Príjemný podvečer, milí hostia. Všetci, aj tí, čo sú tu, aj tí, čo ste tam. Vítam vás na dnešnej diskusii, ktorá bude znieť asi zvláštne, ak sa to nepodarí opraviť, a ktorá bude na tému, čo môžem pre Slovensko urobiť ja. Ako prvého sme mali na zozname pozvaných hostí Martina Dubeciho. Pretože je to kamarát nášho kamaráta. Takto na Slovensku chodí, áno. To, že ona je protikorupčná aktivistka, to nevadí teraz, hej? Dobre. Potom sme potrebovali ešte niekoho, ešte niečo je plus, a to sa rímovalo s Martinom Klusom a súhlasilo to s jeho kampaňou. Potom sme pozvali Laca Lukáča. No a potom sme chceli za ešte nejakú inú stranu, ešte niekoho. Mali sme vytipovaného Mareka Krajčího, ale toho sme vyčerpali už v sobotu v noci. Tak sme skúsili, že možno, že by prišla Veronika Remišová, a ona prišla, čiže už aj vizuál to má aký taký. Takže ja ďakujem všetkým za to, že prišli, že si našli svoj čas. A že budeme sa tu môcť chvíľu porozprávať o tom, ako to tu na Slovensku vyzerá a ako by to mohlo vyzerať inak. Myslím, že všetci sú dostatočne známi, ale v prípade, že nie, tak ja som si musel to všetko napísať, lebo o nich je toľko informácií všade, že som si to netrúfol zapamätať. Takže Maťo Dubeci vyštudoval politológiu, pracoval na ministerstve financií, viedol štát, prezidentské kampane Rada Procházku, viedol think tank Alfa a aktuálne je freelancer a môžete s ním ísť na pivo niekedy. Martin Klus je politológ, poslanec za mestskú časť Sásova Rudlova, ak sa nemýlim. Bloger, priemerná čítanosť jeho článkov na Trende má 7403. To vážne. A priemerná komentovanosť 25 komentov na článok, čo sú fenomenálne štatistiky na slovenskú blogovú scénu. Bývalý prorektor univerzity. Áno. Aj univerzity Cyrila Metoda, aj univerzity Matia Bela. Laco Lukáč je ekonom, podnikateľ, viedol bankovný inštitút a založil cech hostinských v Banskej Bystrici, čím prispel k zmene atmosféry na Banskobystrickom námestí. No a Veronika Remišová pracovala v Európskej komisii v Bruseli. Je to protikorupčná aktivistka, poslankyňa za mestskú časť Bratislava Staré mesto. A kauza kompa by bez nej bola iba kompa. Pretože by to nebola kauza. Bol by to kšeft pre niekoho. Dobre. Ďalšia podstatná informácia je, že oni štyria reprezentujú štyri rôzne politické strany. V podstate z tých, ktoré majú reálnu šancu byť v parlamente, pravicových, tak tu nemáme zastúpené iba KDH, pretože Martin je za Most Híd, číslo 33. Martin Klus je v Slobode a Solidarite, číslo 10. Veronika Remišová je v Olano, číslo 1. A Laco Lukáč je 29 v sieti. Po tom všetkom, čo som o vás povedal, teraz nechám slovo vám. Skúste mi, toto je úplne akože hrozná otázka v princípe. Z toho všetkého, čo som o vás povedal, aj čo vy viete o sebe, je toho strašne veľa, čo ste robili v živote, kde ste boli a tak ďalej. Ja som bol nedávno na pohrebe. A na tom cintoríne som si čítal tie nápisy na tých náhrobných kameňoch. Takže ako by vyzeral váš aktuálny epitaf? Rozmýšľam, že by to mohlo byť niečo na štýl. Veľa toho chcel urobiť, no zďaleka nestihol. Možno to tak trošku vyjadruje to, ako sa momentálne cítim. A ten, čo veľa facebookoval. Ja mám pocit, že to je taká doba dnes. Nie? Neviem, ja asi dúfam, že by to bolo to, že niečo, že sa snažil tiež venovať verejnému priestoru, lebo v podstate nič iné som nerobil, odkedy pracujem, tak niečo také. Tak myslím, že to budú musieť hodnotiť tí, čo tu ostanú po nás.
ale možno by som charakterizoval ako ten, čo spájal. Ja tu mám manžela, tu to sedí a dúfam, že on teda by mi na ten pomniček napísal, že tu v pokoji odpočíva moja milovaná a milujúca manželka a matka. To by ma tak veľmi potešilo. Ďakujem veľmi pekne za odpovede na túto bizarnú otázku. Druhá otázka. Čo máte pocit, že sa na Slovensku musí zmeniť, aby tu bolo lepšie? A teraz nechcem počuť žiadne tie predvolebné klišé, oidné frázy a výroky. Čo vy vnímate, že je priorita na to, aby sa nám tu všetkým žilo lepšie? Čo kľúčové sa musí zmeniť? Musia ísť, že dobrí, cnostní a šikovní ľudia do verejného priestoru, teraz nemôžem, že verejný sektor, ale vo všeobecnosti mám pocit, že veľa mladých ľudí to berie tak, že tá súkromný sektor je tam, keď niekto je fakt šikovný a chce akože niečo dosiahnuť, tak tam ide, lebo tam to funguje. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby verejný priestor, mimovládky, verejný sektor, štát bolo rovnako atraktívna alternatíva, lebo akože, kým nie sú najlepší ľudia vo verejnom priestore, tak ten priestor vyzerá tak, ako vyzerá. A potom dúfam, že začnú platiť pravidlá ako pre všetkých. Akože, to je podľa mňa taká vec, že my tu máme nejaké niečo napísané na papieri, ale nie sme si celkom istí, že či to platí pre všetkých, platí to len pre časť ľudí, pre tých, ktorí sú práve pri moci a tak ďalej. Ja verím, že to sa nestane, kým tí šikovní ľudia tam nepôjdu. Keď to teda nemá byť klišé, tak skúsim jedným slovom, že vláda Slovenskej republiky sa musí zmeniť. Pevne verím, že sa to stane 5. marca, hoci teda zmení sa až po určitom čase. Myslím, že tam majú 30 dní na to, aby odišli. Ešte zakúria, zasvietia v priebehu marca a potom už len s Pánom Bohom. Nech idú od nás. Ale ak to mám trošku rozvinúť, tak my sme dali na Slovensku úplne nový typ politického systému. Myslím, že najmä Veronika o tom bude chcieť povedať viacej. Ja som to s radosťou nazval, že kleptokracia. On sa vyskytoval a vyskytuje v rôznych podobách, v rôznych krajinách, asi aj dokonca v tých najcnostnejších ako Fínsko, Nový Zeland alebo Dánsko, kde tá miera korupcie je najnižšia na svete. Majú istú formu kleptokracie, ale tá naša, tá je dokonca, by som povedal, taká špecifická, doslova skvelá, lebo tu sa dá naozaj ukradnúť úplne všetko. Keď sme tu mali kauzu napríklad Kompa alebo Sifóny, tak to už chce teda silný žalúdok, lebo napriek tomu, čo sme si donedávna napríklad mysleli o Rumunsku, tak tam by sa už asi takéto niečo nestalo. No, ja súhlasím vlastne aj s jedným, aj druhým. Ja som toho názoru, že všetko je o ľuďoch. Že máte dve nemocnice, obidve sa pohybujú v rovnakom prostredí, pritom jedna je manažovaná perfektne, pacienti tam dostávajú super služby, druhá je strašná. To isté školy. Dve štátne školy, v jednej škole dosahujú žiaci podpriemerné výsledky, druhú máte žiaci, kde sa zapájajú do olympiád, učitelia ich vedia motivovať. A nemyslím si, že Slovensko, čo sa týka zákonov, má horšie zákony ako väčšina krajín Európskej únie. Má štandardné zákony. Samozrejme, mohli by sme ich zlepšiť, niektoré sú deravé, ale hlavný problém je, myslím si, v ľuďoch, ktorí tie zákony uplatňujú, ktorí sedia vo vyšších manažerských pozíciách, ktorí sedia na tých úradoch, ktorí sedia, ktorí majú sudcovské taláry, prokuratúra a tak ďalej a tak ďalej. Ak na týchto pozíciách, na pozíciách ľudí, ktorí môžu reálne niečo zmeniť, budú sedieť čestní, statoční odborníci, tak si myslím, že tá krajina môže vyzerať úplne ináč. A s tými istými zákonmi, čo tu máme. Myslím si, že ešte nie je tak zlé, aby sa malo niečo zmeniť. Lebo väčšinou, keď je už naozaj tak zlé, že tí ľudia pochopia, že prišiel čas zmeny, tak to samo tak príde taká nejaká, neviem, to slovíčko revolúcia nie je úplne ideálne, ako niekedy to môže byť len taká vnútorná vzbúra, emócia, ktorá v tom národe vznikne. Ale čakali sme vlastne po revolúcii, že tí ľudia, ktorí tam dovtedy boli, sa nejakým spôsobom akože odídu, zmenia a teraz máme všetci pocit a to sklamanie, hlavne vidím tu mladých ľudí, trošku mladších síce ako ja sa tiež považujem za mladého ešte, ktorí sú trošku
trošku taký rozladený už toho, hej, apatický. A čakali sme na to, že tá generácia sa vymení. Že tí starí, ktorí tu boli paprdovia, skončia. A teraz sme zistili, že tie štruktúry sa nevymenili. Niekto by mohol povedať extrémne, že no preto, lebo bola revolúcia nežná, ale čo s tým ďalej? Hej. Mladí ľudia radšej, aby s tým niečo spravili, idú preč. My, čo tu ostaneme, sme apatickí. Čo ďalej? Z toho, čo ste povedali všetci, tak vyplýva jednoznačne, že zmena by mala prísť zhora. Či sa dajú veci meniť aj inak? Keď som hovoril o tom, že by sa mala zmeniť vláda Slovenskej republiky, tak ja som silným podporovateľom demokracie a teda jednoznačne tá zmena musí prísť dola. Musia túto vôľu vyjadriť samotní občania Slovenskej republiky. Napriek teda tomu, čo všetko sme tu hovorili o tom, že tá zmena napríklad po 89. roku neprišla tak, ako sme očakávali, napriek tomu, že tu máme vysokú mieru korupcie, že verejný priestor tu okupujú ľudia, ktorí v ňom už dávno byť nemali. Je to vďaka tomu, že ľudia chodia voliť a chodia voliť stále tie isté politické strany a tie isté politické elity, takže tá zmena nemôže prísť zhora, tá zmena musí prísť dola, ale ja som stále zastancom toho názoru, že to má byť demokratická evolučná zmena, určite nie revolučná, pretože revolúcia vždy požiera svoje vlastné deti a niekedy vyplodí možno ešte horšie veci, ako sme tu mali doposiaľ. Ja som tú otázku asi zle položil. Myslel som to tak, že v parlamente povedzme je 150 ľudí a vláda má niekoľko ministerstiev a tak ďalej, ale drvivá väčšina občanov žije mimo tohto politického systému. Čiže je možné niečo v tomto štáte zmeniť aj bez toho, aby človek išiel do politiky alebo aby bol v politike? Začne každý sám od seba. Čiže pozrite sa okolo seba a poviete si, čo mi tu vadí, čo mi tu nevyhovuje, čo viem zlepšiť. Začali ste s tým, že vzniklo nejaký cech hostinských. Je to možno minoritná záležitosť, o ktorej nikto z vás možno nič nevie, ale dôsledkom toho sa pohli veci len v takom malom priestore, ako je námestie a centrum Bystrice dopredu. A nemuseli sme na to mať ani parlament, ani primátora, ani poslancov, len nejakú vlastnú vôľu, iniciatívu. A myslím, že tie príklady budú mať ďalší, ktorí sú tu v miestnosti. Veľa vecí sa dá zmeniť aj mimo politiky. Niečo sa dá zmeniť blogmi napríklad, niečo sa dá zmeniť prácou v mimovládnom sektore, niečo sa dá zmeniť, ja neviem, každodennou poctivou prácou a menením, alebo v tej sfére vplyvu, čo mám, že sa snažím meniť veci, ľudí a nejak prispievať tej lepšej spoločnosti. Ale ja si myslím, že veľká časť vecí sa dá zmeniť práve verejným angažovaním, že angažovaním sa v politike. To, čo môžete zmeniť angažovaním sa v politike, to nemôžete zmeniť ničím iným. Napríklad poviem príklad z komunálnej politiky, ja som tam teraz komunálny poslanec. Teraz momentálne mám väčší dosah na zmenu tej svojej komunity v Bratislavskom starom meste, ako som mala, keď som bola len občiansky aktivista. Ale stále nemám ten dosah a nemôžeme prinútiť starostu, aj keď máme väčšinu v tom miestnom zastupiteľstve, aby robil nejaké veci, ktoré napríklad verejné obstarávania, aby ich robil transparentnejšie. Alebo aby, ja neviem, sme mali čistejšie ulice. Z tej našej pozície skrátka to nemôžeme zmeniť. Na to, aby sme to mohli zmeniť, museli by sme byť v tej exekutíve, museli by sme byť na tom miestnom úrade a tam by sa tie veci dali pohnúť. Takže ja si myslím, že ten, kto chce meniť veci spoločnosti, môže to robiť, áno, môže to robiť aj z dola, ale politika, napriek tomu, čo každý o nej hovorí, že to je jedna špinavá záležitosť, že človek sa tam nutne musí zašpiniť, nemusí, napriek tomu si myslím, že tá politika môže byť krásnym poslaním a krásnou službou. A jedna z takých najširokoškálovejších služieb, že ona má ten záber obrovský a veľmi veľa vecí sa cez dobrú politiku dá zmeniť. Ono sa tu kladie také zase obrovské očakávanie na tú politiku, ale ja mám také pozorovanie, že podľa mňa barometer demokracie sú bytové schôdze. A neviem, aké sú vaše bytové schôdze, ale teda bývam v tom, Veronika inak môj poslanec komunálny, ja bývam v tvojom obvode. A teda moje bytové schôdze sú absolútna katastrofa. Fakt akože tí ľudia sa hádajú medzi sebou, nevedia sa dohodnúť na tom, ako si rozdelia 10 parkovacích miest na vnútornom dvore a tak ďalej. A
A to si vždy ma pri tom tak napadne, že pokiaľ my si nevieme dohodnúť takéto základné veci, akože urobiť si poriadok na dvore a sme k sebe veľmi zvlčili na tej absolútne komunálnej úrovni, tak ako čakáme to, že neviem, fakt sa nebudú robiť také veci ako tá kompa, takéto kradnutie, že tam nebude taká tá bezočivosť, keď to človek nevníma úplne vo svojom okolí. A preto si myslím, že veľmi podstatné, ako keby fakt, že začať od seba, od svojho nechcem ako teraz mudrovať a ľudí poučovať, ale akože fakt, že začneme akože od seba, hej, akože starať sa o to svoje okolie a tak, a potom to pôjde. Podľa mňa najinšpiratívnejšie, najzaujímavejšie aktivity za posledný rok, ktoré sa diali v občianskej, alebo v politike, vyšli práve od občianskej spoločnosti. To, že tí učitelia a lekári dokázali zmeniť tempo tej verejnej diskusie, to bolo mňa veľmi pekné. Že, a to neboli politici, to boli organizovaná zaujímavá skupina. A sú Slovensko Digitál, kopa komunitných aktivít, ako keby na úplne že v Trnave, a neviem, v Dolnom Lopašove a takýchto obciach. Hej, akože naozaj sa dejú veci. A mne sa zdá, že toto je základ, na ktorom je postavená zdravá demokracia, že to nie je tak, že my teraz tu prídeme nejakí ľudia a vy si nás tam vyšlete akože na hrad a my to za vás riešime a nemusíte sa o nič zaujímať, lebo my to urobíme pre vás. Nie, že to je že drobná politická práca, ktorá sa vyžaduje každý jeden človek, ktorý musí urobiť vo svojom okolí, a na tom je a potom sa mi zdá, že potom z toho vyrastú asi aj tí prirodzení lídri, ktorí to potom potiahnú aj do toho parlamentu a budú, ale je veľmi dôležité, aby boli v kontakte práve podľa mňa s takýmito komunitami nižšie, aby to celé tak fungovalo pekne. Akože jedno bez druhého to nepôjde. To nie je o osvietenom vládnutí, to je o tom, že ľudia sa začnú zaujímať o svoje okolie, a nie, že prídu večer domov, zatvoria sa, pustia si burlivé víno a je im všetko jedno. Hej. A nadviažem na tú myšlienku, čo si hovoril o evolúcii, lebo vnímam to v Bystrici, že naozaj tá občianska aktivita sa posunula v období 2-3 rokov veľmi zintenzívnila. A k tým pánom hovoríme o tom, že tí ľudia, že ešte nie je tak zlé, tak asi už je dosť zlé, lebo už zo spodu tá aktivita ide. Takže by som bol v tomto smere možno optimista a upravil som teraz svoj názor, alebo doplnil v poučení, že revolúcia nie je asi vhodná. Tak budem podporovať evolúciu zo spodu, ale chcem povedať, že už je v Bystrici určite, a myslím, že aj v iných mestách, a cítiť práve to, že ľudia sú nespokojní, začali si tie veci riešiť sami. Tá hranica medzi tým, čo je ešte evolúcia, čo už je revolúcia, niekedy veľmi tenká, ale dve sa podarili, tá americká alebo švajčiarska sa celkom vydali. V podstate na tých základoch sú postavené dodnes tieto dve veľmi úspešné spoločnosti, takže možno, že aj tá banskobystrická revolúcia by mohla prísť, možno po ohlásení skvelého investora. Uvidíme, čo sa z neho vykluje. No ale predsa len ešte na tú otázku, asi je ideálna kombinácia oboch, čiže aj tlak z dola, aj tlak z hora. Ja som presvedčený o tom, že možno také elementy ako Igor Matovič, Richard Sulík, možno aj Rado Procházka, však uvidíme. To je to, čo môže posunúť túto spoločnosť dopredu smerom z hora. A zároveň smerom z dola sme to my občania. Ja som nesmierne zvedavý na najväčšiu otázku týchto volieb, ktorú si ako politolog kladiem, a to je, aká bude účasť vo voľbách. Pretože ak dnes prieskumné agentúry chrlia prieskum jeden za druhým, tak merajú to zvyčajne okolo tých 68 až 78%, čo je podľa mňa nereálne. To by bolo úplne ideálne, ale je to nereálne. Budem rád, ak sa priblížime k tým 59%, čo bolo v roku 2012. Keďže tá kampaň nie je taká burlivá ako v 2012 kvôli gorile, tak obávam sa, že by to mohlo byť ešte trošičku menej. A to tiež vyjadrí do istej miery to, ako si občania predstavujú budúcnosť svojej vlastnej krajiny. Pretože ak 40% ľudí jednoducho odignoruje voľby a tým v podstate nepriamo zvolili možno tých, ktorých nemajú radi, povedzme si celkom otvorene, smeru v 2012 roku stačilo menej ako 26% oprávnených voličov na to, aby mali 83 mandátov. To je niečo, čo by si mal asi každý občan 5. marca ráno povedať a ísť voliť. To je asi to najdôležitejšie. Ďakujem. Vy všetci štyria ste vo svojich životoch urobili strašne veľa na to. Až ma to fascinuje, keď vás vidím, že sme tu v podstate všetci nejak rovnako vekovo zhruba. A tie CVčka, ktoré sú vaše, tak to je neskutočná vec. Teraz, keď ak teda prejdete do parlamentu, tak budete mať zrejme na tie svoje aktivity, ktorými ste doposiaľ obohacovali naše Slovensko, budete mať zrejme menej času. A úplne sa proste zmení vaše pôsobenie v tejto krajine. Ako to prebieha v človeku, ako to bolo vo vašich prípadoch? Som protikorupčná aktivistka a zrazu sa jedno ráno zobudím a wow, ja chcem byť v parlamente. Ja som asi neplánovala nič, tak ani nejakú blogerskú kariéru alebo že nejaký vstup do politiky.
A to prišlo tak viac menej postupne a náhodou. Keď som prišla na Slovensko, vlastne z Bruselu, sme sa tak s Milanom vrátili s tým, že chceme niečo robiť. Sme si tak hovorili, že ten taký pohodlný život v tom Bruseli, že to je tak veľmi málo na prežitie dobrého života. Tak sme sa vrátili, no a to, ja som si myslela, no tak oddychnem si, pol roka sa budem tak povaľovať, budem sa venovať malému, to bude super. No a hneď sa našli. No najprv to bolo, že som učila na univerzite, potom sa v mimovládnom sektore začala angažovať, potom po večeroch som si hovorila, že však ešte tá analytická práca, že tak trochu mi chýba, tak to môžeme doplniť tými blogmi, sme sa tak začali hrábať v tom a písať blogy. No a zrazu toho bolo strašne veľa, potom prišli tie komunálne voľby a ponuka kandidovať v komunálnych voľbách a tak nejak to prišlo, tak nejak prirodzene a spontánne, ale nebolo to tak, že som sa zabudila, že jej, teraz sa idem angažovať v politike. Dobre, som manažer, som ekonom, založil som cech Hostinských a zrazu som na kandidátke? Ten cech nie je až taký zase, ale je fajn. A prirodzený spôsob, to znamená, zistíte, že ten priestor, v ktorom ste, je malý, možno to, že neviem zmeniť veci v tom priestore, pretože je obmedzený na Banskú Bystricu, na centrum a rád by som pomohol možno regiónu a nejakým spôsobom tie myšlienky toho spájania, ktoré hovorím, ktoré sa mi podarili už 2-3 krát, tak by som rád aplikoval ďalej. Či už to bude na tej regionálnej úrovni, alebo na tej celoštátnej. To je skôr taká myšlienková nejaká odozva a konštelácia hviezd, ktorá proste prišla v daný deň, danú chvíľu a v daný vek, lebo ako v 25 by som asi takú nejakú odvahu alebo emóciu nemal a v 60-ke už by som bol tiež asi unavený, tak hoda okolností. No u mňa to bol tak trošku šok sám zo seba, musím povedať, lebo ja som bol čerstvo zvorený prorektor, keď som teda vyhral voľby tu v Sásovej a potom prišla ponuka od Richarda Sulíka, vtedy mala strana asi 3% priemerne v tých prieskumoch a hovorím si, no tak ukážem celému Slovensku, že som fakt taký šialenec, ako si mnohí o mne mysleli a išiel som do toho. Takže začal som koketovať s tou myšlienkou veľkej politiky, ale skôr teda smerom k zahraničiu. Ja som vyštudoval diplomáciu, takže tam sa vidím, tam vidím aj svoju perspektívnu kariéru. A od toho politologa k tej politike to zase nie je až tak ďaleko. Viacerí novinári mi hovorili, my už sme len čakali, kedy to príde, kedy ťa niekto zlomí. A trvalo to 5 rokov som bol jeden z najcitovanejších a prišlo to. No a teraz uvidíme, či som spravil dobre. Keď vychádzam zo skúseností, ktoré mám tu v komunálnej politike, my nemáme takú jednoduchú situáciu. U nás takýto červený držia kľúče od miešačky v našom meste, takže tam niekedy naozaj mám pocit, že je to zbytočné, aby som tam sedel, lebo je to také kopanie do veľmi silne zamknutých dverí. Ale zase na druhej strane pár drobností sa už podarilo a keby sa tých pár drobností podarilo aj na celoštátnej úrovni a pri troche šťastia, ak motika vystrelí, tomu bude podstatne viac ako pár drobností, tak potom to všetko malo zmysel. Ja myslím, že takéto známe klišé, že robíme to pre naše deti, tak do istej miery áno. A ja som si povedal, že kedy, ak nie teraz, v tomto veku, lebo už o pár rokov neskôr asi by som toľko energie nemal. Neviem, tak ja som sa 4 roky alebo 5 rokov venoval písaniu statí o komplikovaných problémoch, ktoré končia nejakým odporúčaním, čo treba urobiť a v lepšom prípade som to odpublikoval, ľudia to ocitovali, úplne najlepšom to vyšerovali na Facebooku a tam to asi končí pri tom človeku, hej, a potom asi má človek aj pocit, že akože písať niečo do šuflíka nie je úplne najzábavnejšia vec, tak preto toto je akože podľa mňa pre hocikoho, kto sa venuje verejnému priestoru lákavé, ako keby dostať šancu to posunúť o krok ďalej, preto to ja ani nevnímam, že a kebyže teda sa tam dostanem, že by to bola nejaká radikálna zmena, oproti tomu skôr je to ako keby len taká koncovka pri veciach, ktorým sa už roky venujem. To bola jedna vec a druhá vec bola tá, že ja som sa v septembri sám seba opýtal, keď som dostal tú ponuku, že či dokážem niečím prispieť do tej diskusie novým pohľadom, ako keby do tej verejnej diskusie, ktorá bude okolo tých volieb. Keby som bol 78. človek, ktorý hovorí to isté, tak asi do toho nejdem. Mal som pocit, že v septembri, oktobri špeciálne tu bola taká pobláznená nálada, kedy nebolo až tak úplne veľa ľudí, ktorí chceli povedať, že je OK byť kúsok liberálnejší, že sa netreba báť všetko od cudzieho, alebo že možno z Bruselu nechodia len zlé veci.
a mal som pocit, že dokážem prispieť aspoň tým, že to na seba zoberiem a teda budem hájiť nejaký akože názor, ktorý si myslím, že je podreprezentovaný v tej verejnej diskusii ako takej. A čo je mimochodom, že tiež zaujímavá skúsenosť sama o sebe. Ty si, Maťo, na svojom Facebooku, alebo teda v rôznych priestoroch hovoril o tom, že Slovensko má obrovský problém s migráciou, ale nie s tými ľuďmi, ktorí by chceli prísť alebo prichádzajú, ale s tými, ktorí odchádzajú alebo sa nevracajú. Ja som jeden z tých ľudí, ktorý bol preč a vrátil sa. Ja tiež. Viacerí tu. A strašne veľa ľudí ale zostáva vonku. Ja mám osobne dojem, že to je kvôli tomu, že tí ľudia majú pocit, že tu sa nedá nič zmeniť. A ako keby prepadali nejaké také beznádeji alebo zúfalstvu. Vo vašich kariérach sa možno tiež vyskytli také momenty, kedy ste mali pocit, že tak toto akože sa fakt nedá a dosť a končím s týmto. Nemá to zmysel, nemá to význam. Ako sa taká niečo dá prekonať? Či už človek, ktorý robí nejaký občiansky aktivizmus v nejakej lokálnej, ja neviem, komunite alebo v niečom. Práve, že ja budem možno protirečiť, že úplne som nikdy neprepadol nejakej strašnej skepse. Že ja musím povedať, že už keď som sa vrátil, keď som sa vybral touto cestou a špeciálne v tomto verejnom priestore, keď si to porovnám napríklad s priateľmi, ktorí ostali vo Veľkej Británii a venujú sa podobným veciam v Dánsku, tak je to pre nich ako keby oveľa ťažšie tým, že tam sú už zabehnuté veci a tam je všetko dobudované, tam sú akože obrovské štruktúry. Akože naozaj, že to, čo ja tu robím, alebo mnohí z nás tu robia po rokoch, po dvoch, tak v nejakej Veľkej Británii by človek robil po 20 možno. Hej? Lebo fakt, že tam to je vybudované. A ja mám pocit, že tuto je úplne, že skvelý priestor v tom, že keď človek chce a chce sa realizovať, tak často bude prvý pionier ako keby toho a rozrážač nejakých hľadov a je to podľa skúsenosť veľmi zaujímavá. Takže a myslím si, že to vo všeobecnosti platí pre mnohých ľudí v mojom okolí, ktorí sa vrátili, že často hovoríme o tej skepse a podľa mňa to až také hrozné nie je, špeciálne s tým, ako si to porovnáme vonku, kde proste je zase milión dôvodov, prečo to má človek ťažké, keď je v cudzej krajine, v zabehnutej krajine, kde je cudzinec a tak. Takže že myslím si, že to tak úplne zle nie je. A takisto to je veľký dôvod, prečo sa ľudia vôbec chcú vrácať na Slovensko. Ja práve mám pocit, že veľa ľudí teda tak po tých šiestich, neviem, koľkých rokoch v zahraničí, že už sa tak aj ako keby, už si to tak tam užili všetko a už to také, že už aj nejaké rodiny riešia a tak ďalej. A keď sa vrátia na Slovensko, tak samozrejme riešia to, že no tak nie je to tu také pekne upratané a tie pravidlá naozaj neplatia tak dobré a tak, ale väčšina z nich sa vie veľmi pekne uchytiť a veľmi pekne vie ako keby v tom svojom priestore byť nejakým aj lídrom konštruktívnej zmeny, hej? Akože fakt. Tak ja som si povedal, že ja už posledné koľko to máme, 13, 12 dní, ja budem optimista. Podľa mňa normálne, že akože tie veci sa dajú zlepšovať a tak. A akože jasné, že poďme sa baviť akože o technikalitách, ktoré by ten návrat zlepšili, akože zrušme nostrifikácie, hej, na diplomy, alebo urobme viacej nájomných bytov pre rodiny, alebo zlepšíme verejnú dopravu, alebo zlepšíme materské dovolenky a tak ďalej. Ale celkovo akože konceptuálne ten návrat nie je najhoršia vec, ktorá sa človeku môže stať. A že tu je toľko skvelej roboty, ktorá sa dá robiť a tí ľudia sú tak vytešení, keď tú robotu robia na konci dňa. Lebo ja si fakt stretávam tá strašne veľa akože sebarealizovaných aktivistov, že ja mám z toho veľmi dobrý pocit práve naopak. Takže prepáč, že som ti tak zrušil premyslu. Nie, to v pohode, ale to je veľmi, veľmi dobré, lebo ja tiež mám pocit, že toho občianskeho aktivizmu je tu oveľa, oveľa viac špeciálne v posledných dvoch rokoch mám pocit, že od tej komunitnej úrovne až k veľmi profesionálnemu ako keby lobingu za niektoré témy, ako to Slovensko digitál alebo ADOSť a tí učiteľe, že naozaj, že tá občianska spoločnosť vyzerá úplne inak, hej. Ja som pred 4 rokmi pri Gorile písal taký veľmi kritický článok, teraz mi to jeden človek vytiahol na Facebooku a mi to tam buchol, že ako tá občianska spoločnosť, že nezvládla tie gorilie protesty, že sa to celé tak rozsýpalo kade tade, tak ja mám pocit, že sme sa za tie 4 roky strašne posunuli od toho úplne ďalej a že to je také, no fakt ako ja som veľmi optimista a podľa mňa, že to ide všetko správnym smerom, napriek všetkým problémom, samozrejme. Jasné. Veronika, ty keď si robila s tou kompou, a napísala článok, určite veľa výskumu a tak ďalej toto išlo. A skončila si ty nakoniec vypočúvaná? To ako pôsobí na človeka, ktorý niečo dobré urobí pre túto krajinu? Malý paradox života, že na políciu nejdú tí gaunery, ale tí, čo napíšu ten blog.
Tak, brala som takú novú skúsenosť. Ešte nikdy v živote ma polícia nevyšetrovala, vyšetrovateľ bol celkom milý, ale teda si myslím, že je to hrozné. A není som sama, lebo aj váš kolega za blog, zrovna ten istý politický nominant žaluje ďalšieho blogera. A je to teda nevyslovná drzosť od vládnej moci. Že je to taká vyslovene, že arogancia vládnej moci, že teraz zastrašovať a žalovať, namiesto toho, aby vysvetlovali, snažili sa obhájiť, tak podávajú trestné oznámenia na nejakých že obyčajných občanov alebo blogerov. A v istom zmysle je to aj taká zbábelosť. Takže je to smutné. Neviem, čo k tomu by som ešte povedala. No, ako si sa ty s tým vysporiadala? Alebo... Práve mňa to ešte tak motivovalo, si hovorím, že veľmi pekné bolo, to bolo pre mňa veľmi také povzbudzujúce, že on keď ešte mal tú prvú tlačovku, tak on tam povedal, že a budem Remišovu žalovať na 1 000 000 eur. A 1 000 000 eur je strašná suma. No a hneď po tej, to som si aj nevedela predstaviť, vtedy bežala tá kauza v Alobale, tak si hovorím, no tak im to asi nepríde divné, že 1 000 000 eur, že to si tak nosia v tom Alobale, to je bežná vec, ale pre mňa to bolo niečo, že 1 000 000 eur pre pána kráľa, však to prídeme asi o všetko, čo máme. No, ale vtedy mi zrazu začali chodiť maily, že ľudia, že ponuky na zastupovanie právne, asi 5 právnici mi napísali, tak a veľmi povzbudzujúce odkazy, ja si hovorím, že tak to sa teda nedáme, že takí dobrí ľudia tu žijú, že sa nevzdáme. No a práve ma to motivovalo k tomu, že vlastne, že akože človek sa nemôže dať predsa zastrašiť takýmito politickými figurkami. Vy štyria vnímate to, keď sa dostanete do tej veľkej politiky, bude váš život ľahší alebo ťažší? Lebo rozprával som sa v sobotu s jedným kandidátom, ktorý tiež má dosť reálnu šancu dostať sa do parlamentu a on povedal, že on keby chcel mať pokoj, tak on by zostal tam, kde je. Je to tak? Ja už som to naznačil, no ono na tých akademických pozíciách to zase nie je až také zložité. Ja už som si 4 roky prorektúry odžil, následne som bol zvolený na inej univerzite a hovoril som si, že ďalšie 4 roky a chvíľku som tak začal zvažovať, že to bude asi tak trošku aj zabitý čas. Tak som sa rozhodol pre politiku. Ja som taký dobrodružnejší typ. Čiže ak by som hľadal pokoj, tak určite zostanem v akademickom prostredí. Môj život bude určite jednoduchší v zmysle, že budem cítiť určitú šancu veci ovplyvňovať, čo dnes napríklad cítim podstatne menej. Tak ako naznačila Veronika, na tej mestskej úrovni má možnosť aspoň podať tú interpeláciu, aspoň niečo napísať novinárom, že s niečím nesúhlasím, prípadne nejak zletito vystúpiť na tom zastupiteľstve, aj keď v našom prípade je to vysoko frustrujúca záležitosť, nakoniec aj tak povedia, nie je to akýkoľvek návrh podal oklus, tak toto nepôjde. Ale na druhej strane, keď si predstavím, lebo chodím pomerne pravidelne do Národnej rady, že tam budem sedieť s niektorými kolegami, ktorí majú takmer istotu, že sa tam dostanú, tak nemám pocit, že by to môj život nejak výrazne mohlo obohatiť. Naopak, pravdepodobne tá miera frustrácie sa ešte zvýši, o to zvlášť, že by sme skončili v opozícii, čo ja stále chcem veriť, že nastane zázrak podobne ako v roku 2010 a nestane sa to. Ale ak to bude tak ako tieto 4 roky a keď vidím, akí zbytí chodievajú z tých zasadaní Národnej rady moji kolegovia, ale aj kolegovia z niektorých iných opozičných strán, ktorí to berú vážne a o ktorých si ja napríklad nikdy nebudem myslieť, že sú takí istí ako všetci ostatní politici. A preto zásadne odmietam paušalizovanie, že všetci kradnú, všetci sú zlí a všetci sú tí, ktorí prišli do politiky len kvôli naplneniu vlastných vreciek a ambícií. Tak naozaj to bude asi o mnoho zložitejšie, ako je to dnes. Dnes to vnímame ešte z toho pohodlia toho balkóna, alebo povedzme ešte televízne obrazovky. Keď tam reálne budeme sedieť a budeme vidieť, že dobrý návrh, ktorý podávame, nie je schválený len preto, lebo nie sme s tou správnou stranou, tak to je niečo, čo asi si treba len prežiť, aby človek pocítil, aké to je. Maťo, bude to ľahšie alebo ťažšie? Ťažšie, ľahšie. Podľa mňa to, že nie len teoretické poslancovanie vo všeobecnosti, že posledných pár rokov sa venujem verejným veciam a dokonca sa z toho uživím, považujem za absolútne privilegium a najväčšie životné šťastie, že nemusím proste niekde v nejakej obrej korporácii
riešiť nejaké excelovské tabulky, ale robím toto a je to, ja by som bol nesmierne akože poctený, šťastný, privilegovaný tým, keby som tam akože mohol robiť to, čo robím a čo by mal poctivý poslanec robiť. A to, že či je to ťažké alebo ľahké, tak je to na šikovnosti podľa mňa toho človeka, aké si to urobí. Hej, akože to nemá byť ľahké, to nie je akože prechádzka rúžovou záhradou, ale keď šikovný, keď vie dobre budovať koalície, argumentovať, presvedčiť, komunikovať s ľuďmi, tak mu to pôjde a keď mu to nepôjde, tak môže zrobiť niečo iné. Proste však sa neusvedčil. Tak to tak beriem, ako keby nejako, ja by som fakt sa nechcel akože lutovať, že aké to tam je ťažké, alebo čo je to. Je to také, ako si to človek spraví. No, tá politika mne sa zdá, že je taká oblasť, že ona presahuje celým tým životom človeka, že v určitom momente ten človek už potom rieši len tú politiku. A ja to vidím v tom komunále, lebo však zasadnutia máte ste, že len raz do mesiaca, plus sú nejaké komisie, ktorých je tri, ale ja to riešim furt, že mne to zaberá, keď to človek chce robiť poctivo, profesionálne, že sa s tými ľuďmi aj chce stretnúť, chce si ich pozrieť tú ulicu, alebo ja neviem, trebárs tú kaviareň, ktorá vraj porušuje pravidlá, alebo ja neviem, pozrieť si, či je štrk dobre nasypaný, tak to zaberá hrozne veľa času a to je len komunál. Takže ja si myslím, že to bude ťažšie, hlavne na čas a áno, na čas. A to je asi všetko. Tak ja to vnímam, možno nie je ťažšie, ľahšie. Je to pre mňa určite výzva, ako nejakým spôsobom zase ísť dopredu, posunúť sa, ale skôr možno v tej rovine zodpovednosti. Že teraz odpovedám, poviem za seba, za nejakých 15-20 zamestnancov, za rodinu. A teraz sa tá zodpovednosť prenesie, keďže mám v tom podvedomí stále tú Bystricu, ten región širší, máme tomu Stredné Slovensko, a keďže som na kandidátke ako poslanec za Slovensko celé, tak tá zodpovednosť sa posúva niekde inde a to je možno to ťažšie. Hej? Robiť rozhodnutia, ktoré budú zodpovedné, ja hovorím, že politické, osobné, to už je jedno. Z hľadiska toho, či ťažké alebo ľahké, každá robota je ťažká, či už nová, ale robíte zodpovedne a poriadne. Takže v tomto smere sa toho nebojím. Skôr možno tá váha zodpovednosti, aby nejakým spôsobom sme to zvládli. Ja, ak môžem ešte doplniť, len som chcela povedať, že aj tie rozhodnutia, čím idete ako od tej úrovne vyššie, tak sú zložitejšie. Že na tej komunálnej úrovni tie rozhodnutia sú zväčša veľmi jednoduché, že áno alebo nie, dobrá cesta, alebo ak viac menej sú jednoduché, ale čím idete vyššie, tak ten svet není čierno-bielý a aj tá, nikdy nemôžete vyhovieť všetkým, vždy tam je nejaká miera aj, ja, nie že zlá, ale akože musí, že je strašne veľa pohľadov na tú jednu vec alebo je ten zákon, čiže aj tie rozhodnutia, čím človek vstúpa na tej, akože tej politickej úrovni rozhodovania, sú zložitejšie, takže aj v tomto tá veľká politika určite je zložitejšie ako tá komunálna a tá komunálna ako, ako tie mimovládky a tak ďalej. Čo nehovorím, že to je zlé, ale skrátka áno, je to zložitejšie podľa môjho názoru. Ako vy vnímate pozíciu kresťanov vo verejnom živote alebo v politike? Mali by zostať nejako undergroundovo neviditeľní alebo mali by mať hlas vo verejnom živote? Ja, možno ma napadne ešte za chvíľku niečo iné, ale vnímam to trošku v tom, že naša spoločnosť je založená na tejto filozofii. Myslím, že sme tu na tomto vyrástli a generačne poviem niekoľko stoviek rokov dozadu. A táto filozofia nás tu drží nejakým spôsobom pokope. Udržuje tú rovnováhu, udržuje spoločnosť, je pravidlá. Takže nemyslím, že by to malo byť nejaké undergroundové, ale ona je prirodzene v nás. Hoci možno aj ten, poviem, že ateista si myslí, že nie je veriaci, ale správa sa možno v 80% podľa týchto pravidiel, ktoré tu historicky nejakým spôsobom vznikli. Takže ja som za to, aby to stále bola. Či tá spoločnosť je taká vyzretá, alebo spokojná, alebo má ten pocit, že tú vieru bude prezentovať tým, že každú nedeľu pôjde do kostola, alebo do sviatok, alebo bude len tým, že tú modlitbu nejak obetuje počas dňa. Je to jedno, ale myslím, že tá výzva
bola tu dneska myšlienka tej migrácie. A tá výzva tu príde možno ešte oveľa silnejšie. Nie, že by som bol nejako nastavený teraz proti inému náboženstvu, ale to je taká skúška toho ucelenia. A myslím si, že celá Európa je na tomto nastavená. Európa je kresťanská, takže tam nás čaká, myslím, že ešte výrazná výzva. Tak ja si myslím, že kresťania jednoznačne patria do politiky a není dôvod, alebo není dôvod sa snažiť ich z politiky vytesňovať a ich názory a ich alebo záujmy alebo veci, za ktoré bojujú, hovoriť o nich, že sú nelegitímne. Čo sa často stáva. No a teraz tie kresťanské princípy, ja si myslím, že oni v histórii, že spravili obrovský kus roboty, alebo ľudia, ktorí uplatňovali kresťanské princípy, spravili obrovský kus roboty. Ja za všetkých poviem napríklad Schumann, Monnet, Adenauer, Gasperi. To boli štyria kresťanskí povojnoví lídri a to, že Európa vyzerá tak, ako vyzerá, za to vďačíme práve kresťanským princípom. Prečo? Ja si myslím, že ten kresťanský princíp odpustenia, že to, čo urobil Schumann, Monnet v tom čase, že odpustenie národa, nie na tej osobnej úrovni, ale na tej národnej úrovni, Nemecku, to bola jedna úžasná vec. To sa nikdy predtým ani po prvej svetovej vojne nestalo, aby nejaký národ im ponúkol Nemcom ruku, nie ako podriadenému, ale ako rovný rovnému. Poďte s nami, spoločenstvo uhlia a ocele, poďme ho budovať spolu ako partneri na úrovni rovný s rovným. A tam musela byť obrovská miera odpustenia od tých Francúzov, pretože to, čo im Nemci robili s Lotrinskom a Alsaskom, to bolo neuveriteľné. Počas tých historických mnohých rokoch to nebolo len také ľahké pre Francúzov nejak na to zabudnúť. A to, že tá kresťanská alebo tá Európska únia, ten princíp solidarity, na ktorom vyrástla, to bolo niečo úžasné. A aj teraz, keď hovoríme, že z Bruselu sa nám sem valia všelijaké zlé veci, tak zaprvé není to z Bruselu, lebo o všetkom rozhodujú naši ministri a náš pán premiér, čiže není to Brusel. Ale za druhé, tá prvotná myšlienka, ten prápočiatok, to bol čiste kresťanský princíp solidarity, odpustenia a vzájomnej pomoci a súdržnosti medzi národmi. A to si myslím, že je krásny princíp. Alebo ďalší príklad, keď poviem, že ohromná vytrvalosť jedného kresťana, že William Wilberforce, ktorý 20 rokov bojoval za to, aby sa zrušil obchod s otrokmi. A ja keď si to zoberiem, že v tom čase povedať, že zrušme obchod s otrokmi, to bolo niečo neuveriteľné. Pretože ten obchod s otrokmi bol veľmi hospodársky výnosný. Jednak aj pre Veľkú Britániu, pre všetky okolité krajiny, ktoré z toho žili, profitovali. Tam boli rôzne spoločnosti, napríklad West Indies. Proste tá ekonomika z toho žila. A on vtedy prišiel s tým a povedal, ja si myslím, že je to nehumánne, nekresťanské a ten obchod s otrokmi treba zrušiť. A trvalo to 20 rokov, ale ten obchod s otrokmi sa mu podarilo zrušiť. A vyžadovalo to obrovskú odvahu, obrovskú mieru antipopulizmu, aby sa to tak stalo. Takže kresťanské hodnoty do politiky jednoznačne patria a ja si myslím, že sú obrovským, a zapálení kresťania, ktorí tie hodnoty naozaj žijú, sú obrovským prínosom pre politiku. A myslím si, že v tej politike by sa mali angažovať. A to je moja výzva. Ja teda akože cez leto pred komunálnymi voľbami sme mali taký kemp, že kresťan v politike. A tam som teda aj... Vôbec mi to nevadí, že nedostanem hlas, ale stále som presvedčená o tom, že kresťania by sa v politike angažovať mali. No, my sme tu teraz tí liberáli, hej? A ja som inak tiež zhodou okolností prednášal v škole kresťan v politike. Na to, že kandidujem za SAS, je zaujímavé, že teda prednášame na Katolíckej univerzite. A napriek tomu s tým zatiaľ nikto nemá problém a veľmi sa tomu teším, čo je prejavom obrovskej miery tolerancie v tejto krajine, ktorá sa teda, ako možno Martin neskôr naznačí, tak trošku vymýka spod kontroly v istých otázkach. Ale môj skromný názor, a ktorým sa riadím celý život, je, že viera robí dobrých ľudí lepšími a zlých ľudí ešte horšími. Čiže pokiaľ sú dobrí ľudia, kresťania, moslimovia, ktokoľvek v politike, tak ja im nesmierne držím palce a tých zlých tam nechcem ani vidieť. Takže ja by som to možno trošičku takto zjednodušil.
naša strana má, myslím, pomerne jasný postoj, čo sa týka odluky cirkvi od štátu alebo dodržiavania článku ústavy, ktorý hovorí o tom, že sa Slovenská republika nemá viazať na žiadne náboženstvo. A napriek tomu si myslím, že máme na kandidátke evanjelikov, katolíkov aj moslimov. A je dobré, že to tak je, pretože tá pluralita je to, čo táto krajina potrebuje. Jasné. A tak samozrejme, že Európa je postavená na kresťanských základoch, ale takisto platí, že Európa je založená aj na osvieteneckých základoch a tak ďalej. A to nie je podstatné v tomto momente rozoberať. A pre mňa otázka, že či má kresťan miesto v politike, nemá veľmi zmysel, lebo tak samozrejme, že má. Rovnako ako má slovenský moslim miesto v politike, slovenský je slovenský homosexuál, slovenský Róm, slovenský Maďar, slovenský bielý Slovák, chlap, žena, postihnutý, hocikto. Hej? A pretože si myslím, že tento štát by mal byť krajinou pre všetkých, kde sa cítia všetci doma a nemalo by to byť tak, že hoci ktorá z týchto skupín by si nejako uzurpovala a manažovať život nejakej tej druhej z týchto skupín naozaj. A ja rozumiem všetkým tým citlivostiam, pnutiam a tak ďalej. Ja som sám sekulárny človek, ktorý vyštudoval tu s Petrom evanjelické gymnázium a mám vo všetkej úcte proste všetkých mojich kresťanských priateľov, aj keď ich vieru nezdielam. Ale myslím si, že to, čo veľmi potrebujeme v dnešnej dobe, je to, aby sme si akože neprivatizovali či už oligarchovia, ale aj ideológia a svetonázory nejako túto krajinu, lebo naozaj by mala byť náš spoločný domov. A podľa mňa to znamená istú mieru inklúzie, pochopenia a tak ďalej pre všetky tieto skupiny. A myslím si, že vidíme hore, dole, okolo nás, že ono to je oveľa menší problém to dať dokopy a funguje to veľmi dobre, keď sa všetci počúvame, máme sa vzájomnej úcte. A tak by to malo byť, podľa mňa. Keby ste mali nejakou jednou, treba s rozvitou vetou, povedať, zodpovedať tú otázku, ktorá je vlastne v názve tejto diskusie a vžiť sa do pozície možno nie seba ako kandidáta na poslanca do NRSR, ale niekoho z nás tu. Čo môže pre Slovensko urobiť Peťo, Beno, Tomáš, ja neviem, kto tu ešte všetko je? Ja sa asi vrátim k tej svojej predošlej odpovedi, že neexistuje podľa mňa jeden univerzálny model a Peter Singer, taký etik, populárny, má takú tézu, že má byť efektívny altruizmus, že človek má pomáhať najlepšie ako vie, ale že má asi nájsť ten spôsob, ako keby v čom je najlepšie. Niekto je super komunitný pracovník, niekto je sociálny pracovník, niekto ide na srbskú hranicu pomáhať utečencom, niekto je proste výborný zákonodarca, ktorý zmení zákony tak, že usporí miliardy. Ja neviem, čo to je, ale zdá sa mi, že každej spoločnosti, ktorá funguje lepšie ako naša, keď je niečo vlastné, tak je to, že ľudia sa oveľa zaujímajú viacej o svoje okolie, než sa zaujímame my. Ale teraz nemyslím v takom tom veľkom spôsobe, v takom tom bežnom, ako naozaj, ako vyzerá môj dvor, hej, spoločný. Ja možno na to trošku nadviažem. Toto je vlastne princíp aj fínskej školy, že základnou úlohou učiteľa je nájsť v každom dieťati nejaký talent. Čiže každý z nás asi prichádza do tej Národnej rady s nejakým talentom, s niečím, v čom sme sa možno už osvedčili aj v predchádzajúcom civilnom živote, nielen tom poslaneckom. Ja verím tomu, že ten talent tam budeme môcť rozvíjať, ale v prospech toho občana. Možno to naozaj znie ako klišé, ale my sme ich predloženou rukou, my sme ich hlasom a ja si neviem dnes predstaviť situáciu, že by mi napísali nejakí ľudia, nejakí študenti, napríklad ako bežne moji študenti píšu poslancom a nedostávajú odpoveď. Toto je niečo, čo už musí byť v roku 2016 na Slovensku minulosťou. Čiže nielen dostávať odpovede, ale samozrejme potom sa aj aktívne zaujímať o problémy občanov a snažiť sa ich v tej Národnej rade riešiť, tak ako ich riešime možno na komunálnej úrovni alebo v občianskom živote prostredníctvom našich mimovládnych organizácií. Čo môžeme spraviť pre Slovensko? Že, tak každý má takúto svoju sféru vplyvu, že u niekoho je menšia, u niekoho je väčšia, u pána Fica je najväčšia, má takú obrovitanskú sféru vplyvu, ale v každej tej našej sfére vplyvu môžeme spraviť veľmi veľa dobrého. Že vy môžete ovplyvniť toľko ľudí, alebo a mnohé veci okolo vás a možno ani si to neuvedomujete. A čím viac budete toho robiť, tým viac sa tá sféra vplyvu bude rozširovať. A k tomu som chcela povzbudiť mladých ľudí, aj aby sa zapájali že do dobrovoľníctva. Sa mi zdá, že vo Francúzsku ma tak veľmi fascinovalo počas štúdia, že tá občianska spoločnosť, tam sa každý nejakým spôsobom aktivizoval. Či to boli rodičia pri škole, alebo pri nejakých 4 domy, už mali nejaké občianske združenie. Že tá občianska spoločnosť sa oni si proste tak, nie že uzurpovali, ale si tak
ten verejný prístor si zobrali a snažili sa ho zlepšovať, že veľmi, veľmi sa angažovali. A toto, čo Martin povedal, tak trošku na Slovensku mi to chýba. Ja sama mám synovca, ktorý je možno vo vašom veku, má 27 rokov a hovorím mu, že počuj Janko, že chod na Európsku dobrovoľnícku službu, je to super. A on, že prosím ťa, však tam nezarobím ani korunu. A no nezarobíš, ale získaš nové skúsenosti. Nie, že on ide brigadovať. No tak akoby tí naši mladí ľudia, možno vy ste úplným opakom, ale akoby sa tak strácala tá hodnota tej služby zadarmo. Tak tomu by som vás chcela povzbudiť, že ono to není len dávať, ale prináša to aj obrovské také náplnenie a rozvíjanie talentov. Zrazu zistíte, že máte obrovský dar manažovať, že ste v podstate líder, že vás poslúchajú tí ľudia. My sme začínali v scoutingu s Milanom. A som bola úplne uveličená, mala som 15 rokov a tie decka ma poslúchali. Normálne som povedala, že ideme na bicykli na výlet, oni sa takto nastavali a išli za mnou na výlet. Perfektné. A strašne veľa zručností tam získate. Zistíte, že dokážete prekonať strach, že sa strašne bojíte, ale zistíte, že vy v podstate dokážete oveľa viac, ako ste si mysleli. Alebo že dokážete motivovať ľudí k niečomu, alebo dokážete niečo urobiť, vybudovať, zariadiť. Dokážete sa zmeniť, ja neviem, sa stretnete s úradníkom a vy zmeníte, ja neviem, postup, možno zmeníte jednu vašu ulicu, alebo ja neviem čo. A je to strašne je to naplňajúce. A človek tak nejak vnútorne rastie a silnie. A potom už keď prídu tie veľké výzvy životné, tak už na ne budete viac pripravení, ako keby ste toto všetko nezažili. Tak tomu by som túto časť publika tak chcela povzbudiť. A túto, ty už to asi majú za sebou, to dobrovoľníctvo. Pravica je diskriminovaná. Ale tam ešte teraz vidím, áno. By som to nejako neohraničoval. Títo páni sú ešte plní energie, entuziasmu, ešte majú život pred sebou, takže netreba ich hneď nejako zatratiť. Oni sa poznajú, to je preto. A ja by som to možno tak zovšeobecnil, a to ako formuláciou, že budovať svoju jedinečnosť, lebo to odlišuje každého z nás a naozaj je jedno, či sme vekovo v tých nižších nejakých úrovniach alebo starších, ale tá jedinečnosť môže byť budovaná aj v staršom veku. Prepáčte, som sa pozrel páni teraz na vás, to som naozaj nič nemyslel. Skôr to, že ešte stále máte šancu niečo zmeniť sami na sebe. A tá jedinečnosť, totiž to potom, keď sa poobzeráme okolo seba a povieme si, fajn, môže byť naozaj či už tej občianskej rovine, či už tej možno regionálnej, dobrovoľníckej, šport, to je jedno kde. Každý sme jedineční a na tom stavať. To je moja taká nejaký odkaz aj pre tých starších, aj pre tých mladších. Máte otázka na teba. Vieš, ten tvoj taký pragmatický optimizmus spôsobil tu na niektorých ľudí až intoxikujúco a ja som sa chcel... Peťo, môžeš po slovensky? Opojný optimizmus, hej, by som to nazval. A mňa by jedna vec zaujímavá, ale to je veľmi niečo sympatické, čo u ľudí v politike až tak často nevidím. Že ako si ho chceš udržať za tie 4 roky, lebo určite prídu ťažké časy, ak sa tam teda dostaneš do NRSR. Že čo budeš robiť preto, aby si vydržal v takomto stave? Ja neviem, podľa mňa veci treba držať v nejakej perspektíve a táto naša slovenská skúsenosť, opäť ja to nechcem banalizovať, ale ja som bol v rámci svojho turné kampaňového, bol som aj v Anglicku minulý týždeň, v Londýne. A v Londýne proste žijú moji kamaráti, on je PhD absolvent Oxfordu a robí v banke, ona je turecká, jeho manželka, sociologička, robí na univerzite. Som prišiel, večer sme si sadli na pivo, ja som proste si vylial srdiečko, že prebáva našej republike, že to už úplne všetko v prdeli, že Ficová asistentka posielala odpoveď tomu Maserovi, toto som jej povedal. A ona na mňa pozerá, že vieš čo, že ja sa nemôžem vrátiť do Turecka, lebo som podpísala petíciu proti vojej vláde, proti Kurdom, čo robí. A teda som zažalovaná a mne právnici povedali, že nasledujúcich 5 rokov akože neuvidím svojich rodičov v Turecku, hej. Proste musia prísť za mnou. Akože vieš, že Martin, môj zlatý, ako drž veci kúsok, ako, hej, že o čo sa tu bavíme. Tak si myslím, že ja mám pocit, že všetko toto, čo tu dnes vidíme a všetko to zlé, na čo treba upozorňovať, je v niečom zase akože strašne bizarný domček z karát, ktorý sa vie rozpadnúť oveľa rýchlejšie, ako si myslíme. Že ja neverím tomu, že ľudia, ktorí robia také veci, ako robí táto súčasná vláda, to nie je proste turecká chunta, ktorá strieľa okolo seba. To je ste partička, ktorá potrebuje silnú konkurenciu, ktorá ju proste vystrieda. Proste každý svojím spôsobom to nejako robí.
A na tom treba robiť, treba si proste uvedomiť, že kde sú hranice toho, čo chceme, koľko toho vieme dosiahnuť, ako to vieme dosiahnuť, neľutovať sa toľko, ale proste pracovať a tešiť sa z toho naozaj, že Veronika bola vypovedať, ja som bol teda tiež vypovedať, ako každý bloger už asi na Slovensku chodí vypovedať a ja som bol vypovedať na vojenskej polícii kvôli proste ministerstvu obrany, hej. A stalo sa nič, hej. Ja som akurát zažaloval to ministerstvo obrany ešte späť pre istotu a ste máme súdny spor a nič sa nedieje, hej, akože a to sa naťahujem o zbrojárenské kontrakty, takže fakt, že nevybuchujú tu autá, nemiznú tu ľudia, chvála Bohu, a treba sa zamerať na to, čo sa dá nejako takto, hej. Nech to slovenské, toto utrpníctvo slovenské nech už skončí kúsok. A myslím si, že sa to fakt zlepšuje aj. Mne sa marí, že sa voľa kedy hovorievalo, že politika je vtedy dobrá, keď sa bežný človek o nich nemusí zaujímať. Hej, existovalo takýto nejaký slogan či saying a mne sa zdá, že presný opak tu dnes tvrdíme. A asi veľa občanov sa tým riadi, preto tu dnes nie sú. A kde táto zmena nastala? Tá myšlienka bola úplne na nič? Alebo teda myslíme to dneska, tú angažovanosť, hej, to... Mne sa zdá, že to nehas, čo ťa nepáli, že to je tak naše slovenské, tiež nejako si to držať. Tak kde vidíte napätie medzi to výzvou angažovať sa a medzi tým, že politika je vtedy dobrá, keď sa o ňu bežný človek nemusí zaujímať? Asi tá naša nie je až taká dobrá. To je asi jednoduchá odpoveď. Inak by sme tu možno ani my štyria nesedeli, keby sme boli spokojní s tým, kam sa táto republika uberá. Ja môžem povedať moju osobnú skúsenosť z Norska. Žil som tam, keď som tam študoval v takom menšom meste, kde sa ľudia, napriek tomu, že to je jedna z najbohatších krajín, že je tam jedna z najvyšších životných úrovní, skutočne v maximálnej možnej miere angažovali. Presne to, čo hovorila Veronika, ale myslím, že to je skúsenosť každého z nás, kto žil v zahraničí. Tí ľudia sa starali o svoje okolie, starali sa bezprostredne o to, čo sa ich týkalo, ale samozrejme potom aj o tie celoštátne otázky, podstatne viac, ako sa staráme my tu. Napriek tomu, že v tej krajine, keby od zajtra už niekto nepohol ani prstom, nikto by nevládol, tak si myslím, že stále by išla v nejakých tých zabehaných kolajách ešte najbližších 10, možno 15 rokov a vďaka tomu, že majú ten tzv. Fond budúcnosti, na ktorom majú niekoľko x miliard eur našporených na to, keď im dojde ropa a plyn, tak by nemuseli ani vyberať dane. Takže toto je pre mňa šok, istým spôsobom obrovské poznanie spred tých pár rokov, keď som tam študoval a pýtam sa sám seba, ako toto dosiahnuť na Slovensku, že napriek tomu, že by ľuďom mohlo byť o mnoho lepšie, by sa podstatne viac zaujímali o veci verejné a podstatne viac o svoje bezprostredné okolie. Na to som ešte neprišiel a preto, kade chodím, tade vyzývam rovnako ako Veronika k dobrovoľníctvu, to je dobrý začiatok a potom prípadne k angažovaniu sa o veciach verejných, pretože práve vďaka tomu tí ľudia potom dávajú podstatne viac pozor na prsty jeden na druhého, ale zároveň samozrejme predovšetkým na tých, ktorí sú ich volenými zástupcami. Nemyslím si, že tam by sa mohlo diať to, čo sa deje u nás napríklad v súvislosti s kompou. A je to aj práve preto, že tí ľudia sú angažovaní, že sa pozerajú jeden na druhého. Pamätám si, asi pred 6 rokmi vyšiel článok v Trende, ktorý sa volal, že daňové porno v Norsku. Ono to vzbudilo to obrovské akože pohoršenie, že o čo pre pána Boha ide. A nakoniec sa ukázalo, že nejde o nič iné, len o to, že v Dánsku sú daňové priznania verejné. Ktokoľvek si môže pozrieť svojho suseda, či priznal všetko, čo priznať mal. A vďaka tomu je tam minimálna miera korupcie, pretože každý si je vedomý toho, že váš sused si môže ľahko odkontrolovať, z akých peňazí ste zarobili to nové Volvo, ktoré vám stojí pred domom napríklad. Čiže až tak ďaleko dokáže zájsť možno tá verejná kontrola. V našich podmienkach bohužiaľ sme zatiaľ veľmi, veľmi ďaleko od tohto ideálu, ale ja stále hovorím, sledujme tých, ktorí sú podstatne ďalej od nás a nepozerajme sa na tých, ktorí sú podstatne ďalej smerom dozadu od nás. Ja takú obmenu toho poznám, že najlepší štát je ten, ktorý akože vôbec nevieme, že existuje. A tam, že priemerný, to nejaký Angličan, že priemerný a kedysi Angličan sa stretol so štátom, len keď išiel na poštu, teraz ten štát otravuje furt jeho život. No, tak s tým úplne súhlasím, že ja by som bola najradšej, keby som o tom štáte vôbec nevedela, proste všetko by šlo automaticky a naozaj ten, ani na tej pošte by ma už ten štát nemusel otravovať. Čiže tu by som sa celkom zhodla pravdepodobne túto zo stranou SAS, že efektívny malý štát, ktorý neotravuje človeka. Že úplne s tým súhlasím. A teraz, že či by sa občania mali zaujímať o politiku, ja to berem, že by sa mali, ale že tá politika, to nemusí byť teraz len nadávať, že v
Fico taký a Matovič onaký a henten taký. Ale tá politika pre mňa je aj, je, začína tam v tej komunálnej úrovni, že tam, že či mi svieti tá lampa na ulici, alebo že či ten mestský podnik mi vysypáva smeti, že o to si myslím, že by sa mali zaujímať. A pokiaľ sa nezačnú zaujímať a nezačnú vyvíjať tlak, tak tie veci nikdy nebudú fungovať lepšie, lebo tí ľudia, ktorí sú na tých úradoch, sú strašne pohodlní. Oni, keď im nikto nič nepovie a zdá sa, že všetko, že nič, tak ani nič nebudú robiť. Takže ten verejný tlak a ten záujem je veľmi dôležitý, ba priam kľúčový. Neviem, či je to tou nezrelosťou alebo povahou toho národa, že ešte nemôžeme nejak zanevrieť na tú politiku. A môj osobný názor je taký, že ešte sme nedozreli na to, aby sme mohli byť voči tomu, to zlé slovíčko, žľahostajný, ale aby sme si nemuseli až tak všímať a nemusí nás tak otravovať. A potom možno sa stane to, že keď 25% ľudí pôjde voliť a zavolí naozaj tak, ako to asi ten priemer má byť, a nič sa nezmení aj po tých voľbách, tak to je ten ideál. Ale neviem, či to takto niekde funguje, možno ako si hovoril niekde na severe. Tak, ak je tam potom účasť 80 a viac, takže tým pádom stráca sa tá emócia. Hej, teraz to vidíte, že ľuďmi hýbe tá emócia tých volieb. A toto keby sa stratilo, tak sme tu taký nejaký asi veľmi nudný. Čo by sme robili každé 4 roky v marci, nie? Možno na odľahčenie, tí najangažovanejší občania pravdepodobne sú v Severnej Kórei, lebo tam je takmer 100% účasť. Vždy sa nájde jeden, len potom sa už nenájde. A toto asi tiež nie je ideál, ktorý by sme chceli nasledovať, že áno. Osobne, boli by ste za elektronické voľby? Alebo myslíte si, že by sa tým niečo zmenilo z ohľadu účasti? Nie, čakám na tú spätnú väzbu, kým prestane. Je to niečo, čo má svoje pozitíva a negatíva. Pozitíva v tom, že možno u tej generácie, ktorá je mladšia, elektronicky založená, naozaj je možno jednoduchšie pre ňu kliknúť niekde z domu, tak by tá účasť alebo to vyjadrenie toho názoru bolo lepšie. Ale prináša, poviem to, v tejto chvíli na Slovensku pre mňa osobne také veľké otázniky, akým spôsobom by mohla byť zneužitá v prospech aj toho masívneho hlasovania a zneužitia, lebo máme tu určité skupiny osôb, ktoré berú voľby ako biznis. Uvidíme, či tento rok sa im to tiež podarí, alebo tie bariéry, ktoré boli nastavené, už tomu pomôžu. A v tomto smere vidím to riziko. Nehovorím, sa nedá odstrániť, ale takto by som možno povedal na túto chvíľu. A my to máme v programe. Či by to pomohlo účasti? Určite by to pomohlo minimálne ľuďom, ktorí sú v zahraničí, ktorí, a mám takú spätnú väzbu, že mnohí z nich si do toho 15. januára ten volebný prvok, nestihli si to vypýtať. A či by to pomohlo volebnej účasti na Slovensku? Neviem. Osobne si myslím, že aspoň trochu áno. Ale potom sú tam ešte spojené rizika s tým, však v Estonsku, to myslím, že zaviedli, no a tam sa akurát riešili tie bezpečnostné rizika, či ten systém je zabezpečený tak, aby, ja neviem, aby sa nedal zneužiť, áno. No, mali aj nejakú komisiu, ktorá to hodnotila, takže toto neviem, vzhľadom na to, ako prebiehajú u nás tie projekty informatizácie, neviem, či by sme to vôbec my zvládli, ale áno, máme to z dlhodobého hľadiska, máme to v programe a bola by som rada, keby sa uľahčilo, ale tak, aby to bolo paralelne, teda, že aj možnosť elektronicky voliť, aj klasickým spôsobom pre tých starších ľudí, keď chcú ísť a hodiť si ten lístok do urny. Tak u mňa je tá odpoveď, myslím, jednoznačná. My sme propagátormi internetového hlasovania od roku 2009, kedy bola zaregistrovaná strana. Jednoznačne teda áno, len ja by som možno rozlišoval, my máme v programe osobitnú brožúrku, sme na túto tému vydali 6 krokov ako zefektívniť politický systém, rozdiel medzi elektronickým hlasovaním a internetovým hlasovaním. Elektronické hlasovanie je hlasovanie prostredníctvom tzv. Volebných kioskov, to tiež máme v programe, čo funguje veľmi dobre v niektorých krajinách a vysoko znižuje mieru ovplyvniteľnosti výsledku volieb. Len pre informáciu, naša Bratislava občianske združenie identifikovalo 11 rôznych spôsobov, ako sa dá manipulovať voľbami na Slovensku. A som viac menej presvedčený o tom, že súčasné volebné pravidlá to výrazne nezredukovali, práve naopak v niektorých oblastiach.
Takže elektronické voľby môžu byť veľmi dobrým nástrojom, ako teda túto manipuláciu zmeniť, a navyše výsledky by sme dostali 10.01. Nemuseli by sme na ne čakať do 6. ráno. Ale bude to zaujímavá noc, už sa na ňu teším. No a potom tie internetové voľby, áno, tam to riziko je, obzvlášť u nás v niektorých inkriminovaných oblastiach by naozaj stačilo prísť s otvoreným notebookom a s čítačkou na občianske preukazy, vyplácať hotovosť, a mohli by z toho byť problémy. Ale napriek tomu si myslím, že aj toto sa dá technicky zabezpečiť. A keď v Estonsku od roku 2005 na komunálnej, od roku 2007 na celoštátnej úrovni tieto voľby prebiehajú tak, že ich doposiaľ nikto nespochybnil, tak prečo by to tak nemohlo byť aj na Slovensku? Ale nadviažem na to, čo povedala Veronika, v Estonsku elektronizácia, kompletná elektronizácia verejného sektora stála 80 miliónov eur. U nás na teraz je vyčerpaných 955 a spustených je 40% procesov, takže ešte to chce tých zvyšných 955, možno sa potom dotiahneme na Estonsko. Takže áno, sú tu obrovské rizika, napriek tomu si myslíme, je treba ísť do elektronické a do internetovej voľby. Výrazne to zvýši šance občanov, aby sa aktivnejšie mohli spolupodieľať na veciach verejných. A nie len v prípade volieb, napríklad aj v prípade referend. Toto by takisto veľmi pomohlo, aby boli možno ešte niekedy na Slovensku aj platné referenda. Samozrejme, idea samotná je veľmi lákavá a páči sa mi. Myslím si, že tie technologické a bezpečnostné bariéry sú oveľa väčšie, než si predstavujeme v súčasnosti, napríklad z pohľadu anonymity voľby alebo celkovo zabezpečenia. Celkovo, čím viac údajov má štát o nás, tým viacej je to nebezpečné z pohľadu ako kybernetickej bezpečnosti. Neviem, v Británii či v Spojených štátoch teraz uniklo len tak 10 miliónov záznamov ľudí, ktorí pracujú v bezpečnostných zložkách na internet. Hej. Takže je to pekné, nie je to až také jednoduché spraviť, ale vo všeobecnosti si myslím, že štát by mal robiť všetko preto, aby zvyšoval účasť na voľbách. Či to je už hlasovanie poštou, hlasovanie na ambasádach, kiosky, hocičo. Hej. To nie je len o tomto tu. Ďakujem za odpovede a ďakujeme za tú poslednú reakciu, lebo ja sa priznám, že toto je oblasť, ktorá sa dotýka mojej profesie, a vždy spozorňujem, keď niekto automaticky povie, že jasné, je to super a poďme do toho. Pretože konkrétne aj ten estonský model má veľa problémov, aj veľa analýz, ktoré ho spochybňujú, napriek tomu, že sa používa. A sa používa si tak, že ako vieme o tom, odpoveď bola, doteraz vyhrávajú tu správny. Čo sa stane, keď vyhrajú tí nesprávni, čo sa bude ťať, potom nikto nevie. Takže ono naozaj to je obrovská otázka, ktorú nemajú ani odborníci vyriešenú. Ja vám ďakujem za odpovede, lebo naozaj niekto to vraví takým štýlom, jasné, poďme do toho, dá sa to vyriešiť a poďme to robiť bezhlavo. No a to je niečo, čo sa bojím. Ak môžem ešte jednu vec, predsa len drobnosť, nejdem spochybňovať teda to, čo som povedal naopak, napriek teda tomu, že súhlasím, že sú tu aj kritické pripomienky. My sme vymysleli taký model, aby sme zvýšili volebnú účasť, aby sa hlasovalo v piatok miesto soboty, a tí, ktorí pôjdu hlasovať, dostanú deň voľna, aby sme teda nezvyšovali počet dní voľna, tak navrhujeme zároveň zrušiť deň ústavy, ktorý už aj tak nikto na Slovensku neslávi, pretože nie je veľmi čo slávi, to si povedzme celkom otvorene. A práve toto, ak sa nad tým trošičku hlbšie zamyslíte, by mohlo výrazne zmeniť štruktúru voličov na Slovensku, pretože takí, ktorému záleží na tom dni voľna, to sú zvyčajne pracujúci ľudia. A tí pracujúci ľudia sa vo veľkej miere podľa tých štatistík, ktoré máme k dispozícii, práve na voľbách nezúčastňujú. Sú to tí najviac, nazvime to, indiferentní voliči. Čiže maličkosť, ktorá napríklad funguje v Kanade, tam sa volí v utorok, dostanete deň voľna, keď idete voliť, tak u nás by to bol piatok, tiež deň voľna, a mohlo by to naozaj spôsobiť pomerne zásadnú zmenu v tom, že by sa ľudia trošičku viacej motivovali ísť voliť. Čiže toto je tiež jedno z opatrení. Uznávam, že internet a elektronické voľby, to je asi hudba ešte pomerne ďalekej budúcnosti na Slovensku. Tu je otázka. Keď sme pri tej účasti volieb, tak v nedávnom systéme sme mali povinnú. V Európskej únii viem, že máme, všim Holandsko alebo Luxembursko? Belgicko. Belgicko má povinnú. Aký váš názor na toto? Lebo to voľno to je tiež niečo, ale keď to v Belgicku môže fungovať a nemajú s tým problém ani demokrati, ani iní, že je to na silu. Čo vy na to? Čiže internet je jedna vec, ale toto je zase nejaký iný extrém. Ja vám tak trošku vtipne možno odpoviem. Keď som sa pýtal Luxemburčanov, že prečo majú povinné voľby, tak vtipne mi odpovedali, že ak by ich nemali, tak by chodil hlasovať asi už iba knieža so širšou rodinou. Súvisí to s tým, že krajina má asi štvornásobný hrubý domáci produkt oproti štandardu, alebo teda priemeru ostatných krajín sveta.
Možno to nie je celkom pravda. V Belgicku je dôvod povinných volieb to, že chcú dosiahnuť paritu medzi Vlámi a Valónmi. V Austrálii, kde sú tiež povinné voľby, je to o tom, že takisto vzhľadom na pomerne vysokú životnú úroveň, veľmi priaznivú klímu, tí ľudia veci verejné neriešia takmer vôbec, takže musia ich riešiť pod hrozbou pokuty. Ale napríklad v Argentíne povinné voľby sú vyriešené tak, že sa vám nič nestane, keď nejdete. Až teda na to, že vám dajú záznam, keď idete, a keď ten záznam v občianskom preukaze, oni majú ešte také štandardné občianske preukazy, ako sme mali svojho času v Československu, keď ten záznam tam nemáte, zastavia vás, že ste prekročili rýchlosť, tak vám dajú dvojnásobnú pokutu. Čiže aj toto je jedno z riešení ako na to, motivácia. My trváme na tom, že u nás by to mohlo byť opačne, že tí, ktorí chodia voliť, nedostanú o polovicu nižšiu pokutu. Verte mi, že väčšina šoférov by s radosťou chodila voliť. Napriek tomu ja som proti povinným voľbám a vysvetlím aj veľmi stručne prečo. Ak by sme volili povinne, tak pravdepodobne by sa na voľbách zúčastňovali aj ľudia, ktorí k verejnému sektoru nemajú absolútne žiadny vzťah. Pravdepodobne by volili toho posledného, koho zazreli na billboarde pred volebnou miestnosťou. A toto je obrovské riziko pre demokraciu. Ja sa radšej blížim k tomu ideálu tým 20%, 50% angažovaných občanov, takých, ktorí sa zaujímajú a ich hlas má váhu, ako k tomu, že by sme nútili ostatných ich zvoliť. Keď nechcú, aj to je vyjadrenie názoru, akurát, že u nás tragické, ako som spomínal pri percentách Smeru. Možno taká jedna myšlienka. Tieto zmeny volebných systémov sú vždy závislé, poviem, od zmeny možno ústavy a trošku takého širšieho konsenzu. A tiež sme sa bavili o tom elektronickom hlasovaní, kde možno by sa ten konsenzus našiel, stále je to motíve. V tejto chvíli každej strane vyhovuje možno niečo iné. Terajšie vládnúce vyhovuje to, aby išli voliť viac možno generácia, tá nie je elektronická, možno nie je povinná, a nevyhovuje určite to, keby išli voliť, keby išlo veľa 100%, pretože by sa stalo, že zrazu to rozvrstvenie tých hlasov bude úplne iné. Takže treba sa zamyslieť nad tým, že prečo, mohli sa tu o tom baviť, ale naozaj tá emócia zmeny toho volebného systému, či už len možnosti voliť elektronicky, alebo nájsť potom iný mechanizmus, bude závislá od toho, kto bude o tom rozhodovať. A tí musia mať motív naozaj buď taký nezištný, že tam budú ľudia, ktorí chcú, aby tá demokracia fungovala možno ideálne, alebo tam budú ľudia, ktorí sú tam teraz, ktorí sú zištní a potrebujú udržať ten formát dlhšie. Ja som za povinné voľby. Keby to bolo na mne, tak tie povinné voľby zavediem. V Belgicku s tým, čo som sa rozprávala s priateľmi, oni s tým nejaký veľký problém nemali. Tá pokuta bola viac menej symbolická, že keď nejde voliť, tak dostane tú pokutu, ale zase ho to nezrujnuje. To bola taká malá pokuta. A väčšinou tí ľudia ani akože keď šli voliť, tak nešli, teda nebali sa, že nedostanú pokutu, ale už tam bol nejaký ten zvyk, že idú voliť. A čo sa stalo tam? Ja som mala pocit, aspoň teda v tom okruhu tých Belgičanov, s ktorými som stretávala, že tá povinnosť voliť v nich vyprovokovala aj ten záujem o veci verejné. Lebo keď už vedeli, že musia ísť voliť, tak už si teda aspoň pozriem, že kto to kandiduje a koho by som teda mal, aspoň z tie kandidátky pozreli viac menej tie programy. A aj mladí ľudia boli celkom dobre zorientovaní, že kto kandiduje, čo presadzujú a v tých programoch. Čiže to, že to bolo povinné, následne malo za následok to, že sa začali viac zaujímať o tie veci verejné. A ja tu mám na Slovensku pocit, že my sme vázalmi nejakých, ja neviem, 40-50% ľudí, ktorí sedia doma, sú leniví a nechodia voliť. A teraz sa, ak sú medzi vami nevoliči, tak sa vám ospravedlňujem, ale stojím si za tým, sú leniví a nechodia voliť. Lebo toto není o tom, že volíme menšie zlo. Tu není menšie zlo. Ja si nemyslím, že Martin Dubeci alebo Martin Klus, alebo túto cech, že je nejaké menšie zlo. Není. Proste tu sa, to není pravda, že sa tu volí menšie zlo, ale mám pocit, že naozaj ľudia sú leniví, nezaujímajú sa a nejdu voliť. A teraz hovorím aj k mladým ľuďom zase. A to má za následok potom to, že ten štát, že sú tu tie sociálne balíčky, lebo čo robí vláda? Však vláda predsa sa zaujíma o tých voličov, ktorí chodia voliť. Tak im dá ten sociálny balíček, tak im dá zadarmo, tak im zvýši o 2 eurá dôchodok a chráni si a podporuje tú svoju voličskú skupinu. Sťažujeme sa, že mladí ľudia odchádzajú, lebo im tu není dobré. Áno, pre mladých ľudí sa robí veľmi málo. Ale prečo sa robí veľmi málo? Pretože vláda veľmi dobre vie tí, ktorí sú pri moci, že však to je úplne jedno, lebo oni aj tak vám nepôjdu voliť, oni nechodia voliť. Čiže to, či my sa o nich zaujímame, alebo nie, to je v podstate úplne jedno. Oni ako voličská skupina sú neviditeľní ako občania v tom štáte, pretože nechodia voliť. Keby výskumy ukázali, že mladí ľudia
Všetci chodia voliť. 80% mladých ľudí chodí voliť, by ste videli, čo by tá vláda pre tých mladých robila. Oni by sa predbiehali, že čo tým mladým ešte dáme. To by nebola len, že oprava internátov. To by bolo, no neviem, takto ani z hlavy si vymysleť, že čo, že nové internáty, že 1000 eur na študenta, neviem. Ale takže áno, som za povinné voľby. Jasné, no práve poviem, že medzi Kotleba a Boris Kollár, teda. Hej, takže ono to asi nie je úplne až tak jednoduché v tomto. A ja si myslím, že na to je úplne legitimné mať jeden či druhý názor. Ja si osobne myslím, že je, že človek má právo neísť voliť. Je to jeho právo proste ostať doma. A je úlohou nás, politikov, kandidátov, strán, politického systému, tým ľuďom vytvoriť dostatočne lákavú ponuku na to, aby k tým urnám prišli. A to, že dnes ten pocit nemajú, ja im asi aj mnohom rozumiem, keď je nejaká gorila nevyšetrená, keď v nemocniciach toaletný papier nedostanú ľudia. OK, asi fakt majú pocit, že to je jedno. A je to proste na tom, aby ten politický systém na to reagoval a nejako ako skúsil vytvoriť atraktívnejšiu ponuku a potom ich akože zlákal. Ej, lebo zase vidíme, že aj tá účasť kúsok kolíše podľa kvality, tie ponuky a tak ďalej. A tak, ale nemyslím si, že to vyriešime nejakým administratívnym úkonom, ktorým akože my donútime ľudí, že zaujímate sa o nás. Keď už nič iné, tak treba vytvoriť dosť zaujímavú ponuku pre tých ľudí, ktorí nejdú voliť. Dokonca si myslím, že to je najkľúčovejšia úloha, keď už takto zapolitologizujeme. Najkľúčovejšia úloha toho nesmeráckého priestoru je to, aby tých 300 či 400 tisíc ľudí, ktorí v 2010 volilo, ten nesmerácky priestor v 2012 nevolilo alebo ostali doma nahnevaní, tak aby tam v 2016 prišli voliť. Vždy je to o tej mobilizácii tých ľudí, ktorí ostávajú doma. O slovo sa hlási cech. Laco Lukáč, teší ma. Ja viem. Ja som si v tom zápale nevedela spomenúť Laco Lukáč. Pohoda. Ale som aspoň zaškatulkovaný, to je dobré. Ale mal som takú myšlienku, že teraz v dobrom, chcem nadviazať, ja sa skôr bojím toho, že by sme mohli chodiť všetci voliť, pretože teraz tá privilegovaná vrstva dostane tie balíčky. Predstavme si, ako by zral rozpočet, keby všetci dostali balíčky. Ako, neviem, či by sme to zvládli. Jak môžem otázku? Ja mám taký dojem, že v mojom okolí sú ľudia, ktorí, tí, ktorí nejdú voliť, alebo ktorí nepôjdu voliť, alebo nechcú ísť voliť, tak nejdú voliť, pretože sa nevedia stotožniť so žiadnou politickou stranou. Im nevadia ľudia, možno, že by si tam vedeli nájsť nejakých ľudí, ale vadí im ten koncept politických strán. Akože vy štyria máte fakt, v mojom prípade, smolu, že ste na štyroch rôznych stranách. Dá sa nejako zmeniť? Dalo by sa to zmeniť? Aby proste tam bolo, ja neviem, koľko, 10x 150, alebo ja neviem koľko, 2000 ľudí, povedzme, nech tam je, ktorí zozbierajú nejaký počet podpisov a nech proste ľudia zakružkujú bez ohľadu na stranovú príslušnosť stranickú. Môžem ja? Dobre, tak zase politológ, hej. Existuje x rôznych variácií volebného systému. Okrem iného teda sú aj volebné systémy, ktoré umožňujú voliť naprieč kandidátkami. My sme taký volebný systém navrhli aj v našom volebnom programe pre voľby do Európskeho parlamentu. Myslíme si, že pre Národnú radu na to ešte nie sme pripravení, ale Európskym parlamentom môžeme začať. Ten semiproporčný systém by fungoval podobne ako v prípade komunálnych volieb, čo by v praxi znamenalo, že síce by sme nemali jednu veľkú kandidátku, lebo by to bolo fyzicky nemožné, ale zostalo by x kandidátok politických strán. Myslím si, že politické strany majú svoju dôležitú rolu v politickom systéme, takže nechajme ich. A k ním nech pribudne ešte jedna kandidátka nestranických kandidátov, takých, ktorí by napríklad doniesli adekvátny počet petičných podpisov. A podľa nich by boli potom zoradení aj na tej kandidátke, tí, čo donesú najviac, tí budú prvý, druhý, tretí, až pod, dajme tomu, 270. miesto. Pán Boh vie, koľko by ich nakoniec bolo. Takže áno, je tu takáto možnosť a mohli by sme potom tie dva krúžky, ktoré máme vo voľbách do Európskeho parlamentu, kľudne rozšíriť na 4 a dať 4 krúžky vo voľbách do Európskeho parlamentu 4 rôznym ľuďom na 4 rôznych kandidátkach. Prvých 13 by sa dostalo do Európskeho parlamentu. Dostali by sme tam osobnosti, ktoré by neboli viazané až tak veľmi práve na svoju stranickú príslušnosť. A myslím si, že toto je to, čo by prospelo možno aj volebnej účasti, ktorá je hanebne 13%. Ak by sme toto urobili pre európske voľby, tak skôr či neskôr by som povedal, že sa táto otázka otvorí aj pre voľby do Národnej rady, lebo dnes tie
systémy sú totožné pre Národnú radu aj pre Európsky parlament, len na teraz nemám pocit, že by sme na to boli pripravení. Ale ako som spomínal, my sme za ten evolučný prístup a možno aj politicky priateľný, a keďže by napríklad pre veľkú politickú stranu, nemenovanú, tento systém mohol byť priateľný, pre nich by to nebol až nejaký taký zásadný problém, až na to, že by tam museli dať aj trošku iné tváre, ako pani Smolkovú napríklad teraz bude menovať, o ktorej málo kto vie, že je vôbec poslankyňa Európskeho parlamentu. Za to o Monike Beňovej vie každý, že je poslankyňa Európskeho parlamentu a možno práve tieto osobnosti by dostali alebo nedostali tú šancu, ale bolo by to pre nich určite priateľnejšie, ako meniť ten systém na úrovni Národnej rady. Preto my ideme návrhom, ktorý by mohol byť priateľný naprieč politickým spektrom a vyriešil by vašu dilemu, že komu dať hlas, o ktorej politickej strane. Čakal som na tvoj odborný posudok a názor. Sieť to má aj v nejakom volebnom programe našom, ale ten princíp je skôr taký regionálny. To znamená, postupne sa dostávame k tomu, že ľudia v regiónoch by si mali zvoliť takého svojho zástupcu a ten by potom mal ísť niekde ďalej do Bratislavy. Čiže ten región by mal zastupovať. Je to myšlienka, ktorá myslím, že príde o 4 roky, možno o 8, ale vidím ju ako veľmi reálnu v tom, že tu v regióne toho človeka poznáte a ten mandát, ktorý dostane od vás, potom bude prenesený vlastne do tej Národnej rady. My máme taký podobný systém ako navrhnutý v programe, taký hybridný, že 75 poslancov by sa volilo tak ako doteraz, druhá polovica vlastne region, v regiónoch tým, že ten dotyčný kandidát, ako v Anglicku, že vo Veľkej Británii, že constituency, že je zodpovedný tomu svojom regiónu. A vy viete, že keď ste z Banskej Bystrice, máte tam Laca a viete, že ho môžete naháňať za to, čo za to, čo neurobil, alebo pochváliť za to, čo urobil a hoci kedy mu zaklopať na tie dvere. No ale kľudne aj tento systém by bol asi lepší to, čo máme teraz. Hej, podľa mňa v zásade je absolútny konsenzus o tom, že nejaká zmena volebného systému nastane a bude smerovať k väčšej regionalizácii a tie parametre sú, aké sú, ale budem provokovať, lebo ja túto otázku o zmene volebného systému dostávam veľmi často z nejakého dôvodu a vždy sa to tak rieši, ako keby, že no, zmení sa volebný systém a potom sa tá slovenská politika zmení. Ako keby nič iné netreba urobiť, len vytvoriť obvod a tá politika bude iná. No ja sa veľmi bojím toho, ale ja samozrejme viem, prečo sa o tom bavíme, len sa bojím toho, že my keď si urobíme tých 75 obvodov a budeme mať akože absolútne najlokalizovanejšieho poslanca, no tak v Banskej Bystrici sú obvody, kde bude na veky vekov vyhrávať proste, ja neviem, poslanec nejakej strany, ktorá sa vám nepáči. Hej, budete v tej menšine, budete na veky a ten poslanec nebude absolútne responsívny voči vašim požiadavkám, lebo to, keď to funguje vo Veľkej Británii, alebo to funguje v Nemecku, alebo to funguje v Škótsku, tak to funguje preto, že tam je ako keby aj tá politická kultúra iná. Ak by sme my mali dobrú politickú kultúru, ak by sme verili tomu, že do toho parlamentu pošleme, hoc aj na tej kandidátke bude 25 ľudí, ktorí budú považovať za absolútne normálne, že odpíšu na e-mail, keď ho dostanú, tak to môže fungovať v pomernom volebnom systéme, môže to fungovať v takom volebnom systéme. Bo to nie je o volebnom systéme, to nie je o pravidlách, ale to je o tom, akým spôsobom si, akých ľudí posielame do tej politiky, ak to sú, akí sú tí predsedovia tých strán, ako si okolo seba zdvoria tie týmy. Hej? Takže samozrejme to nebagatelizujem, je to dôležité spraviť, je to krok, ako pomôže to podľa mňa tým procesom, ale naozaj by som varoval pred tým, aby sme to považovali za nejakú všeobecnú kúru všetkých problémov slovenskej politiky. Za prvé a za druhé práve preto ako nadáva sa na ten slovenský volebný systém, ale teraz ako len poviem to na svojom príklade, bo ja svoje čísla poznám. Pozrite sa, 4 200 000 voličov bude v tejto krajine. Ja na to, aby som sa na tej kandidátke, kde som dostal do parlamentu, z tých 4,2 milióna potrebujem 7 000 krúžkov zo 4. 7 000, hej. Že taká je váha akože toho voliča, tak jednoducho vy viete v zásade, toto sa bavíme o 6 až 8% strane, na väčších stranách to bude viac, ale v zásade vidíte, zo pár tisíc voličov je výrazne ovplyvniť to, že ako kto pôjde do toho parlamentu, než je aj na tom 150. mieste ostatne volano, však to poznáte. A preto podľa mňa, ak nič vie aj v tomto volebnom systéme volič urobiť preto, aby tá politika bola lepšia, tak nekrúžkuje. A ak je možno pravda, že si nevie vybrať svojho obľúbeného predsedu politickej strany, budíš, ale podľa mňa, keď je niekto liberálny, konzervatívny, regionálny, environmentálny, multikultúrny, tak tá ponuka je tak veľká, že si naozaj vie nájsť. A samozrejme, tak vždy bude nejaký kompromis robiť, lebo na viacerých kandidátkach taký je život,
ale podľa mňa toto, ak niečo je najefektívnejšie, čo robí, tak kružkujte a kružkujte s rozumom a potom toho človeka naháňajte, lebo hoci kto sa dostane do parlamentu cez kružky, tak vie, že jeho lojalita nie je proste tomu predsedovi, ktorý ho dal na prvé až 15. miesto, ale jeho lojalita je voči ľuďom, ktorí ho tam dostali a budú ho tam držať. Hej. Ako ja viem, že keď sa tam dostanem, tak to budem mať paniku z toho, keď mi bude niekto proste vypisovať z mojich voličov a nie teda to, že sekretariat niečo urobí alebo neurobí. Hej. Ja len ak môžem ešte jednu vec, a nechcem, aby to sklzlo do politologické debaty, ale ja mám voči tej regionalizácii trošičku výhrady, už len preto, lebo regionalizácia znamená to, že si nemôžem vybrať človeka, dajme tomu z Prešova alebo z Bratislavy, ktorému dôverujem. A keď sa stanovujú obvody, tak potom je to aj pomerne silná dilema, že ako ten obvod stanoviť. V Amerike je známy ten výraz gerrymander, čo je vlastne náš Trnavský samosprávny kraj. Ľudia zo Skalice a z Dunajskej stredy nemajú okrem hlavného mesta samosprávneho kraja Trnavy nič spoločné. A tu sa trošičku bojím tých sociálnych inžinierov z veľkých politických strán, ktorí by sa do tohto pustili, ako by to nakoniec dopadlo, pretože tie obvody by si pravdepodobne upravili podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Takže buďme opatrní, tak ako povedal Martin, čo sa týka zmeny volebného systému, ale určite sú aj lepšie volebné systémy ako ten, ktorý tu máme na Slovensku. Keď už nič iné, a to je myslím to, čo hlásal Igor Matovič dlhé roky, môžeme dať absolútny krúžok. Neviažme ho na tie 3%, ktoré tu dnes máme. To by výrazne zamiešalo poradím a myslím si, že Martin by napríklad mohol byť bez obav, či sa potom dostane do Národnej rady na kandidátke Mostu a možno takisto Laco. U vás, keďže ste jednotka, je to trošičku komplikovanejšie. Ale zase máte ťažkú konkurenciu na 150-ke, že áno? No ja ako desiatka radšej pomlčím, takže áno, je tu x rôznych možností a budem rád, keď otvoríme túto odbornú diskusiu po voľbách a myslím, že na to bude aj trošičku lepšie, priaznivejšie prostredie ako teraz pred voľbami, lebo každý volebný systém by sa mal meniť zásadne po voľbách, bezprostredne po voľbách, aby sa na tie 4 roky tí ľudia vedeli pripraviť, ako to celé bude fungovať. Len Vladimír Mečiar si to nemyslel a vieme, ako to dopadlo v tom 98. roku, keď to zmenil myslím 6 mesiacov pred voľbami. No a nakoniec prehral chudáčik a už je s pánom Bohom teraz. Keď, Maťo, ty si povedal, že koľko kružkov potrebuješ, môžete ostatní prezradiť? Tak len aby sme mali... Či to je tajné? No, nie. Či? Toto zase záleží od volebnej účasti, to je to, čo som spomínal na začiatku. Ak by tá volebná účasť bola rovnaká ako v predchádzajúcich voľbách, tak potom to zase záleží aj od toho, koľko tá strana získa percent. A v prípade, že by SAS mala 5,68%, myslím, že tak mala v roku 2012, alebo 6,66, to je také pekné číslo 666, a ktoré mala v eurovoľbách, tak tie moje kružky sa pohybujú niekde medzi 4500 až 5500. Ale to zase záleží, ako hovorím, o tej konkrétnej volebnej účasti. A v tejto súvislosti jedna zaujímavá štatistika. U nás sa podarilo prekružkovať Jurajovi Drobovi o 24 hlasov. Čiže aj 24 hlasov, čo sú dve väčšie rodiny, môže rozhodnúť o tom, či ten poslanec tam bude sedieť alebo nebude. Čiže má to zmysel a pripájam sa k tomu, čo povedal Martin, kružkovať, kružkovať, kružkovať. My sme taká úplne kružkovacia kandidátka, že to asi ani není iná tak veľmi kružkovacia kandidátka, ako je Oľano, lebo aj štyria zakladatelia, ktorí sú na konci, aj Igor Matovič sa musí prekružkovať, čiže tí ľudia ho musia chceť a musia mu dať ten krúžok. Čiže ja by som povedala tak, že hoci kto bude mať viac ako 6000 hlasov, ma môže kľudne prekružkovať. Možno trošku teórie, nie každým ty si to začal, ale vie, že vlastne aký je ten mechanizmus. Čiže pokiaľ sa chcete prekružkovať, musíte mať minimálne 3% z počtu hlasov, ktoré získala strana, za ktorú kandidujete. A tým pádom je závislé od toho, ten počet krúžkov, koľko tá strana má. Čiže ak napríklad sieť bude mať 8%, bude mi stačiť možno nejakých pri účasti, zase XY, možno 6 tisíc. Ak bude mať sieť 15%, budem potrebovať 12 tisíc. Takže toto je. Ale ak sa chcem prekružkovať akokoľvek, minimum je 3%, inakšie sa moje krúžky, dá sa povedať, že nerátajú. Na kandidátke Smeru je v podstate nereálne sa prekružkovať. Keď si uvedomíte túto teóriu, ktorá tu bola povedaná, máme tam posledného poslanca, bol tuším 106 z tejto vládnej väčšiny, ktorá tam vznikla a najmenej hlasov mal tuším 768, ak si dobre pamätám, jeden z poslancov Národnej rady. Keď si ja uvedomím, že som mal 1739 v komunálnych voľbách, tak potom 760, tak to je paráda, aby ste boli poslancom Národnej rady. Len musíte byť v tej správnej strane a nechcel som hovoriť o žiadnych častiach tela v tomto prípade u predsedu.
Otázka? Ja sa chcem spýtať pána Klusa, čo presne znamená prakticky slovo solidarita pre vašu stranu? Zvyčajne sa snažím hlavne na sociálnych sieťach odkázať na otcov zakladateľov strany, že čo tým mienili. A tým sa teda diplomaticky vyhnúť odpovedi. Tu asi túto možnosť nemám, takže ja si pod pojmom solidarita predstavujem odvodový bonus, ktorý Richard Sulík v podstate ako prvý na Slovensku začal verejne presadzovať. Myslím si, že ten je asi najsolidárnejším spôsobom, ako zároveň umožniť výrazné zlepšenie podnikateľského prostredia na Slovensku pri primeranej sociálnej solidarite, ktorú by to prinieslo. Myslím, že z toho vyplýva to slovo solidarita. A tá sloboda je, myslím, jasná, asi k tomu nemusím hovoriť. Ja sa chcem spýtať, keby každý z vás mal z pozície poslanca možno zmenilo jednu vec na Slovensku, čo by to bolo? Ja by som chcel zásadne popracovať na depolitizácii štátnej správy. Podľa mňa to je veľké zlo, ktoré je koreňom mnohého, čo tu funguje. To znamená, aby sa jasne povedalo, že tu je nejaká čiara a nad ňou budú proste politickí nominanti, ktorí prídu a odídu z vládou, však to je úplne normálne, nejakí štátni tajomníci alebo šéfovia nejakých úradov, ale pod ňou ja považujem za choré, zvrátené, nenormálne, že nejaký krajský policajný riaditeľ alebo nejaký šéf úradu práce v Revúcej sa vymení, pretože nejaký stranický nominant, tam majú byť ľudia, ktorí ich akože kariérou sa starať o to, aby ten úrad fungoval dobre a majú byť merané jedine na základe výsledkov, ako svoju robotu robia, nie na základe toho, či sú v správnej strane. Takže toto by bola taká moja vec. To je veľmi ťažká otázka, lebo ja mám podstatne väčšie ambície, ako len jednu vec zmeniť. Ale keď už je táto otázka takto jasne daná, tak asi by som sfunkčnil referendum na Slovensku. Lebo referendová demokracia môže pohnúť kvalitu demokracie v tejto krajine. Akurát, že som toho názoru, že pokiaľ zostane v takej podobe, ako je dnes, tak nebude už na Slovensku žiadne platné referendum. Myslím na celoštátnej úrovni. A na tej komunálnej a regionálnej tam sa hlavne rozprávame o tom, ako znižiť petičné prahy. Pretože napríklad, keby sme chceli odvolať hoc aj župana Banskobystrického samosprávneho kraja, tak neviem, kto by chcel získavať 30% podpisov všetkých oprávnených voličov v tomto kraji, aby sa tak vôbec mohlo udiať. Nehovoriac o tom, že potom potrebujete 50% plus jeden hlas na to, aby ste ho odvolali, čo je asi nereálne, keďže volebné účasti vo voľbách do vyšších územných celkov sa rovnajú širšia rodina kandidáta. Toto je problém pre mňa. A asi toto by bola jedna z tých zásadných vecí, keby som vedel, že mám len jeden návrh, ktorý môže prejsť, asi by som išiel do tohto. Ja by som povedala, že tá profesionalizácia verejnej správy, ale keďže to už povedal Martin, tak možno hmotná zodpovednosť verejných činiteľov, že, lebo ja keď narábam so svojimi peniazmi, keď ich zle investujem, alebo keď ich, ja neviem, stratím, tak za to si nesiem zodpovednosť. Keď s našimi peniazmi narába verejný činiteľ a napríklad kúpi predraženú kompu, zadá zákazku na predraženú kompu a nie hociaku, ale že ja neviem, možno 20 miliónov, tak sa nič nestane. Nič sa nestane, žiadny postih, nič sa nedeje. A toto si myslím, že je jedna z takých základných vecí, aby aj ľudia začali cítiť, že ak on spravuje zle naše peniaze, tak je za to tak postihnutelný, ako keď ja spravím nejaký prúser. Tu som rád, že sa zhodneme. Keďže ste prebrali tento bod programu, takže sa musíme. Mali sme referendum, pardon, mali sme petičnú akciu, kde boli dve základné ciele a tie naozaj sú prioritné, a to je hmotná zodpovednosť politikov a nazvime to verejných činiteľov všeobecne. A druhá vec bola zákaz rankových firiem. To sú, myslím, že dva kľúčové momenty, ktoré v tejto chvíli to Slovensko trápia, a môžeme to potom rozmeniť. Ale budem taký drzý, teraz ešte poviem treťu za seba. Pre mňa ako ekonóma vyrovnaný štátny rozpočet, to je za mňa. Znamená, že nebudeme plánovať rozpočet stále deficitne na 2,7 dlžoby do ďalších rokov, ale bude vyrovnaný ako nulový. Čiže bez tvorby ďalšieho dlhu. Je to vlastne, predstavte si, že každý rok by ste si požičali od niekoho o 2-3% viac, o minuli by ste viac, ako ste schopní minúť. To znamená, by ste si museli požičať, lebo váš príjem je 100 eur a vy by ste minuli každý rok 103. A tie 3 eurá si musíte požičať niekde, lebo ten príjem váš to nepokrie. A takto vlastne postupne zadlžujete samých seba, tú rodinu, až dôjde k tomu, čo možno bolo v Grécku alebo v iných krajinách, čo hrozí, že to zadlženie toho štátu je vyššie ako to, čo stihnete vy vyprodukovať. Je to trošku možno zložitejší problém, ja sa ospravedlňujem, preto som začal tými populistickými dvomi a teraz som skončil tým odborným, ale je to taká srdcovka moja tak kvôli tomu. Tak,
ja to odľahčím trošičku. Ak Laco spomínal to Grécko, no to zase nemusí byť až také zlé nakoniec. Však stačí dostať tých 78 miliard, ako dostalo Grécko. Máte zase na 3 roky vystaráno, ako sa hovorí. Predstavme si, my sme to počítali samozrejme, že keby sme my boli Gréci, keby Slovensko bolo Grécko, tak v podstate 3 a viac rokov, lebo pán Boh vie ešte, ako to skončí nakoniec, by sme nemuseli platiť žiadne dane na Slovensku, keby sme fungovali v tom režime, ako fungujú Gréci za posledných, myslím, 5 rokov, odkedy funguje Euroval, tak ako funguje. Takže nemusí ten byť deficit až taký strašný, tragický, pokiaľ máte potom dobre vyjednávacie schopnosti v rámci Európskeho fondu, no, takzvanej teda dlhovej brzdy. Dobre, tak ja budem provokovať, ja kúsok naruším túto pravicovú ortodoxiu ekonomickú, ktorá sa nám tu urobila. Že ona sa tak vraví, že, no, že však štát je ako domácnosť, že teda máme vyrovnanie hospodáriť a potom, neviem, ako každý z nás, kto tu má hypotéku, alebo viacerí z vás máte hypotéku, tak to teda nie je veľmi vyrovnané hospodárenie. To je veľké zadlženie, ktoré je absolútne normálnou súčasťou akože mikroekonomiky rodiny. Hej. A ja si myslím, že tá otázka... tiež si myslím, že je dobré smerovať k vyrovnanému a stabilnému financovaniu a tak ďalej, ale podstatná otázka je tá, že keď štát investuje, keď investuje na dlh, tak či to investuje do dobrých vecí, to znamená, že to nemá byť do prevádzkovej spotreby, len podľa mňa budem provokovať, naozaj existujú legitimné spôsoby, kedy štát má investovať aj za dvoch podmienok, že to je do niečoho rozumného, či je to diaľnice, alebo školy, alebo železnica, infraštruktúra a tak ďalej. A má to byť urobené za ekonomických podmienok, ktoré sú dlhodobo udržateľné a výhodné pre ten štát. To znamená, že napríklad teraz je doba, kedy je čas extrémne nízkych úrokov, to je naozaj výhodné pre štát. Akože tento štát si požičiava ako keby na dlh aj do budúcnosti, bo teraz je to výhodné financovanie. To sú akože veci, ktoré vám vedia títo akože ekonomovia povedať, ale tak ako to je druh rozhodovania, ktoré robia aj súkromné firmy, keď sa rozhodujú o tom, že či investujú, neinvestujú. Takže že áno, smerujme k vyrovnanému rozpočtovaniu nejakých párročnom horizonte. Ale v momente, kedy je to výhodné investovať, tak investujme, lebo napríklad akože máme veľké problémy v infraštruktúre, žiaľ, hej, z minulosti, ktoré sme zle nainvestovali a teraz ich splácame. Ale nemyslím si, že to riešenie toho je neinvestovať. Dokonca existujú aj ľudia, ktorí vám povedia, že keď neinvestujete, tak vlastne si robíte sám sebe škodu, lebo ste potrebujete rozvíjať ten kapitál tej krajiny. Ale to asi neviem, či chceme mať túto diskusiu. On som nechcel, aby odznel len jeden názor. V pohode, len povedal si, že ideš narušiť pravicovú ekonomickú ortodoxiu a potom si v tej odpovedi povedal asi trikrát slovo smerujeme. Si chcel naznačiť nejaké smerovanie Mostu Híd povolebné? Či? Nie, len vôbec nie, len podľa mňa je kúsok nešťastný, keď sa tu akože formuje v tej aj ľavopravej diskusii ako keby taký múr, a teraz nehovorím fakt o koaličnom nejakom tomto, tu hovorím akože o verejnej politike, o tom, ako rozmýšľame napríklad o ekonomickej politike. Ja si myslím, ale poviem úplne na rovinu, že tie recepty z 90. rokov, ktoré sme si tu zažili, napríklad to, že rovná daň alebo akože fetiš vyrovnaného štátneho rozpočtu, podľa mňa nie sú práve najväčšie výzvy, pred ktorými stojí táto republika, podľa mňa sú tu oveľa väčšie výzvy, budovanie inštitúcií, rozumné investovanie do verejných služieb a tak ďalej, ktoré ako keby nesúvisia s týmto tu, ako keby sú niekde inde v tejto diskusii. Ja ako tak autenticky ich zastávam proste v tomto tu, ale to je, keby som povedal, že to je taká stredová ekonomia, tak akože nová vlna v niektorých veciach, takže preto to. Tým, že všetci pociťujeme tú korupciu ako výrazný problém, odburáva nám dosť veľké prostriedky z toho rozpočtu. A tým pádom sa dá ten rozpočet dosiahnuť ako vyrovnaný. V rámci rozpočtu myslím, že nie sú len výdavky spotrebného charakteru, sú aj investičného, takže tie 2% neznamenajú, že teraz štát nebude investovať. Myslím, že v rozpočte je niekoľko miliard, ktoré budú preinvestované a ten štát nebude vlastne nejakým spôsobom stagnovať. Ale keď už sa bavíme o tých nejakých cykloch, tak áno, spôsob, ktorý ekonomická teória Johna Maynarda Keynesa vlastne založená na tom, že v tých dobrých dobách, hej, môžeme ísť na ten vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet a v tých zlých dobách máme vlastne nejakým spôsobom, hej, investovať, ísť do toho úveru. Takže tam súhlasím, len to je to, že Slovensko stále ako keby išlo len tým jedným smerom a nevyužívame tie možno lepšie roky. Ale to je naozaj na odbornejšiu dlhšiu diskusiu a s tou ekonomiou skončíme asi. Ja len ešte k tým investíciám.
chcem povedať, že za tie posledné roky sa mi zdalo, že my sme veľmi veľa peňazí investovali do udržiavacích činností. Že napríklad v škole, keď si zoberiete školy, eurofondy, hej, tak oni do tých škôl išli na opravy okien napríklad, ale nešli na rozvoj tej školy. Alebo na nejakú pridanú hodnotu. Že stále my sme ostali, možno to bolo preto, že my naozaj máme zanedbanú tú infraštruktúru, hej, že cesty, však nemáme tu ani tú diaľnicu, prepojenie východ a východ-západ, ale v niektorých oblastiach si myslím, že tie eurofondy boli, napríklad keď hovoríme eurofondy, lebo tie predstavovali taký významný investičný balík na Slovensku, aj teraz to bude, že 15 miliard, čo je obrovské množstvo peňazí, že sme ich využili, že zle sme ich investovali. Takže to len taká poznámka na okraj, investovať áno, ale skrátka efektívne a do pridanej hodnoty, ktorá naozaj, nechcem, aby to znelo ako floskula, ale že budeme rozvíjať tú vedomostnú ekonomiku krajiny. Prajem príjemný večer. Ja by som mal otázku pre všetkých štyroch diskutérov a bude sa týkať aktuálneho diania v Banskej Bystrici. Pán premiér Robert Fico avizoval v sobotu príchod nového investora do Banskej Bystrice, ktorý má byť spoločnosť RKN Global Europe SRO, ktorá bola registrovaná na okresnom úrade, myslím, niekedy na jeseň roku 2015. 100% vlastníkom tejto spoločnosti je spoločnosť s názvom RKN Global DVC LLC, čo je v podstate SROčka založená v zóne voľného obchodu v Dubaji. A na jej oficiálnych stránkach sa ako kontaktná adresa uvádza PO Box s adresou v Dubaji. A v tejto súvislosti by som sa vás ako potenciálnych budúcich zákonodarcov chcel spýtať, aký je váš názor na štátnu dotáciu vo výške 20 miliónov eur pre spoločnosť, ktorá sa javí ako schránková. Ďakujem veľmi pekne. Ja, ak môžem tak začať, tak som o tom práve včera písala blog, presne s tými istými informáciami, s tým, že ešte tí ukrajinskí majitelia vlastne boli aj trestne stíhaní v Spojených štátoch. A celé to, a pán Noble, ktorým sa pán Fico tak veľmi rád vyťahuje, že to je bývalý riaditeľ Interpolu, ktorý má ale na svojom konte mnohé zaujímavé kauzy, ako napríklad dotácie od rôznych, alebo dary pre Interpol od rôznych firiem, ako Philip Morris, alebo od Fifi, ktorú nakoniec vracal a rôzne podozrenia. Tak si myslím, že pán Fico trochu naletel. Teraz nechcem povedať, že to bol úmysel, ale asi trochu naletel. Budem taká veľkorysá voči nemu. A teda pýtam sa, že či, keď tieto informácie, že dokážu zistiť nejakí blogeri alebo nejakí novinári, že kde máme že tajnú službu alebo že políciu, že prečo sa oni trochu nepohrábali na tom internete a nezistili, že napríklad tí majitelia boli stíhaní. No a otázka bola ale, že čo s tým máme robiť, alebo že čo? No, takej... Áno. Čo budete konať, keď sa zistí, že to je vlastne nejaká pôvodná schéma založená niekde nejakými oligarchami v Ukrajine, ktorí sa to chcú kontrolovať slovenský štátny rozpočet? Ja si myslím, že to nie, že keď sa zistí, ale že to sa už v podstate zistilo, že... Keď to naša polícia zistí, tak to môže trvať veľmi dlho. Ale ja si myslím, že po voľbách aj sám pán Fico uzná, že toto v podstate nemá význam a že žiadna investícia nebude. Ako dať investíciu takejto firme by bola asi veľmi, veľmi, veľmi veľká nerozumnosť a veľmi veľké riziko. Lebo on to už chce poslať druhého, tretí tie peniaze. Áno, hneď ako začne moratórium, veľmi šikovne si to vymyslel. Nikto nebude môcť nič hovoriť. Ale aj tak stále verím, že má ešte trošku pudu seba zachovia štipky zdravého rozumu, že aspoň tá hotovosť, tie daňové úľavy, lebo však oni prídu, keď oni niečo vyprodukujú, ale stále verím, že aspoň tá hotovosť, že k tej firme nikdy nedorazí. A dúfam, že novinári a verejnosť ešte budú vyvíjať ďalší tlak, lebo naozaj akože je to ponzi schéma a pochybná spoločnosť. Ja ako lokál patriot sa vždy budem tešiť a radovať, že takéto niečo do Bystrice príde. Wow, som otváral šampus cez víkend. Takže teším sa vždy, ale na druhej strane zimom riavky, pretože tento model
je naozaj niečo, čo nie, že Siska mala nájsť alebo zistiť, ale to skôr pripadá, že ona to tak vytvorila nejakým spôsobom, hej? Alebo že to niekto vytvoril umelo, pretože to je niečo, čo veľmi je také veľmi nedôverčivé, ale stále sa budem tešiť tomu, že to sem príde a že to bude. A keď nie teraz, tak dúfajme, že potom naozaj reálne príde nejaká investícia do Banskej Bystrice. To sú dve veci podľa mňa podstatné nad rámec toho, že to človek môže odsúdiť a odsledovať, aby to nebolo dobré. Tá firma bude podnikať v prostredí, kde sa od nej bude vyžadovať, aby Národný bezpečnostný úrad jej dal pečiatku, že je bezpečná, alebo bude vyrábať doklady nielen pre Slovensko, ale biometrické údaje, biometrické doklady pre iné krajiny a tak ďalej. To ste nemôže robiť hocikto, na to NBU, tak ako keď predávate zbranie, tak by vám mal dať papier, že ste normálna firma, tak aj toto je podobný biznis. Ak na toto dostanú štempel, tak už naozaj to NBU môžeme asi zatvoriť za prvé. A oveľa dôležitejšia vec než toto tu. Je veľmi zlé, jedna veľmi taký neduch sa nám rozmohol v štátnom rozpočte, že politici môžu rozhodovať o veľkých veľkých balíkoch peňazí úplne že svojvoľne, hej, že príde niekto a povie, že ja dám na policajtov 17 miliónov, ja dám na investíciu toľkoto, ja dám niekomu toľkoto peňazí, bez toho, aby sme mali ako keby nejakú normálne, že paper trail, hej, že nejakú papierovú stopu, že toto je cieľ, ktorý týmto sledujeme. Chceme doniesť investíciu. Keď chcem robiť investície, čo sú kritéria, podľa ktorých to budeme hodnotiť? Kde si má človek podať tú žiadosť? Ako bude vyhodnotená? Kým bude vyhodnotená? Kedy tí politici vstupujú do toho procesu a kedy o tom rozhodujú? Lebo naozaj, že najväčší problém tohto tu je, lebo takéto prípady sa budú opakovať dookola. A to sa opakuje vtedy, kedy môže prísť minister a bez všetkého proste zo dňa na večer, na ráno môže proste poslať 20 miliónov hocikam vo svete. My potrebujeme v každej normálnej krajine takéto veci fungujú oveľa manažovanejšie, pokojnejšie, transparentnejšie a vždy je pri nich dohľadateľné to, že čo vlastne tým konkrétnym výdajom, hoci čoho, či už dávate na aktívne politiky trhu práce, aby ste zamestnávali ľudí a chcete vidieť nejaké výsledky, tak vy nemôžete poslať na nejakú firmu peniaze a nevedieť proste, že čo od toho očakávate. A obávam sa, že toto je rovnako nielen teda ten klientelizmus, ale úplne taká akože zmetočnosť tohto procesu, bo je úplne zrejme, že nikto za týmto si nemohol ani zamyslieť poriadne, že čo, áno, akože lajdáctvo, presne ako vravíte. A pri týchto investičných stimuloch výjazdové rokovanie vlády, ktoré je založené na tom, že či tam nejaký kamarát niekoho alebo jedna politická štruktúra, prídeme, opravíme nejakú školu, opravíme nejaký obecný úrad a vôbec nechápe nikto, aký je ten systém a rozdeľuje sa to úplne náhodne. A tak, a to je niečo, vlastne, k čomu ma vracia k tej politizácii štátnej správy, že toto je ten problém, hej, že tam tá politika do toho vstupuje úplne na divoko. Hej. No možno čas Bystričanom a nebudem mať rado za to, čo hovorím, ale hovoril som to už aj predtým, keď tu rokovala vláda takto pred rokom, dostali sme viac ako 800 tisíc na rekonštrukciu chodníkov a ciest. Nie je to správne riešenie, ako napriek tomu, že ako Bansko-Bystričan sa tomu teším, ale ako k tomu prídu tí, ktorí takúto dotáciu nedostali, to už Martin naznačil. Určite takéto nesystémové kroky by nemali byť to, čo by malo sprevádzať verejnú politiku na Slovensku po 5. marci. A táto investícia, už keď zabudneme na to pofiderné pozadie, o ktorom sme tu hovorili, hoci sa nám zabudnúť asi nedá, tak to, že bola ohlásená 2 týždne pred voľbami a takým pompezným spôsobom, že sem prišiel samotný pán premiér, ktorý len pár hodín predtým zmeškal svoje veľké vystupovanie v športovej hale na Štiavničkách, tak to smrdí veľkým problémom aj pre toto mesto. Hoci teda ja som tak trošku v konflikte záujmov, už som si tak trošku aj zvykol, že keď ohlasuje toto mesto nejaké veľké veci typu zmenu systému parkovania, výstavbu autobusovej stanice a teraz najnovšie investíciu za niekoľko x miliónov eur, ktorá má zamestnať údajne až 1200 ľudí, najmä vysokoškolákov, čo mi teda nejde veľmi dohromady s tým, za akou činnosťou sa práve táto firma zaoberá, tak som veľmi, veľmi opatrný a veľmi, veľmi pozorný. Čiže ak budeme v Národnej rade Slovenskej republiky, jednou z našich najdôležitejších úloh, pokiaľ nebudeme práve v exekutíve, je kontrolovať. No a v tomto konkrétnom prípade treba sa poriadne pozrieť na prsty tým, ktorí o takejto investícii rozhodli a možno by bolo na čase, aby už takíto ľudia konečne neboli vo verejnom priestore, ale za mrežami. Mňa trošku zaujíma to, že v médiách, teda aspoň ktoré ja čítam po posledných prieskumoch, začala sa trošku tak akoby vznikať alebo ponúkať taká nejaká vlna nádeje, že možno Smer klesá, niektoré opozičné strany stúpajú, že by sa vlastne možno mohlo podariť niečo, ako sa podarilo v tých voľbách, neviem, rok, a vytvoriť pravicovú vládu alebo besmeráckú vládu.
Chcel by som sa vás pýtať, či vy tomuto proste veríte, či tu nádej v sebe mám nechať rásť, či tomu veríte aspoň vy. Narážam trošku na nejakú buď animozitu lídrov vašich, potom, prepáčte, dáma zase nejakú trošku nesúrodosť kandidátky, ktorú garantovať hlasy u vás si vôbec neviem predstaviť absolútne nejakú, okrem teda slušnosti a morálky, čo by teda mohlo stačiť, ale nie som si istý. A potom ma trošku ešte vyrušuje aj to, že to je taká druhá otázka teda, ale súvisiaca, že vlastne, neviem, či som veľký extrémista, ale ja si proste neviem predstaviť spolúčasť vo vláde s touto garnitúrou, ktorá vlastne realizovala celkom úspešne únos štátu pre zjednodušenie. Áno, vlastne, viete, čo to pod tým asi myslím. A prepáčte, zase vy, Béla Bugár sa vyjadril v Galante o nejakej psej povinnosti pri nejakom pláne B. Ja mám rád pani Žitňanskú, pán Šovej tiež bez problémov komunikovali. Viem, že oni by to treba znesli ťažko, verím tomu, že aj vy. Ale neviem si predstaviť proste, čo spravíte, keby sa tá strana mala takto rozhodnúť. Na plese zase, prepáčte, k vám, bolo vás to vyjadrenie, čo vás určite tiež potešilo. Preto neviem, viete, že či vôbec nechať sebe rásť tú nádej, že či ten stĺpec smeru vyletí, alebo naopak, a teraz to budeme rýchlo rátať o tej 6. ráno, je nádej. Vidíte tú nádej vôbec reálne vy? Alebo viete si predstaviť, že by to mohlo fungovať, alebo teda radšej ani jasne. Ja si myslím, že to smeruje, ja tiež mám rovnakú nádej ako vy, že to smeruje k väčšine pre ten nesmerácky priestor a teda do toho nerátam samozrejme SNS. Myslím si, že tých 5 strán alebo koľko to nakoniec bude, lebo však nie je to úplne zrejme, ale nakoniec, že tá 76-ka sa dá dať dokopie, ten neslávne slávny zlepenec by sa dal dať dokopie a považujem za zlepenec za najlepšiu alternatívu, keby už k tomu malo dojsť. A myslím si, že sa to dá udržať napriek tomu, že to nebude pekné, jednoduché a zase sa bude v novinách dookola riešiť koaličná rada o 3. v noci, ale aj 15 mesiacov zlepenca bolo lepších ako 4 roky toho, čo sme mali tu. A myslím si, že sa to dá, akože ja nevidím do duše teda lídrov strán a nejako si to nenárokujem, ale ja si myslím, že na tej akože úrovni pod tým tam tí ľudia vychádzajú spolu v poriadku a myslím, že tam tá programová zhoda je viac menej zrejmá, že tam nejaký naozaj tam sú tie, niektoré veci sú akože nechutné, až opakujú v tých programoch, že sme úplne že zrejme, že proste sa dajú dať spraviť, hej. A čo si myslím, že napriek všetkému tomu, čo odznieva v médiách a tak ďalej, a že pôjde, kto pôjde, nepôjde, ja si myslím, že reálne tá alternatíva, ak nebude zlepenec, tak to bude Smer a SNS. A myslím si to ani nie preto, že by sa tam niekto vrhol celý nadšený, ale len hoci kto proste má kúsok rozumu vie, že keď pôjde do koalície so Smerom, tak tá strana bude požutá. Za prvé a za druhé je to strašne blbá pozícia byť ako koaličný partner Smeru vymeniteľný, hej? Lebo viete, to na to nemusíte ani akože mať nové voľby, ale jednoducho tak, čo tam pôjde niekto iný, bude chcieť robiť nejaké poriadky, tam Žitňanská s Dubecím, alebo ja neviem kto, Beblavý s Procházkom. A proste po roku ich staďal vyhodí, lebo vlastne im akože nedovolí spolu vládnuť. Tak ako čisto, že keď si to celé v racionálne v hlave premyslím, tak napriek tomu, že akože komunikuje sa kadečo, a neviem, akože ja tiež neriadím, hej, akože neviem, tak akože neviem povedať. Ja viem, čo si ja o tom myslím, že to vám pravím, ja viem vám podať, čo si o tom ja myslím, hej. A zdá sa mi, že proste logicky to takto skončí, že to bude naozaj, že buď tu bude SNS Smer, alebo tu bude ten pravicová koalícia, nebudem používať to škaredé slovo. Ja podľa mňa to je veľmi výdatný koláč, ja si vždy predstavím zlepenec ako nejaký strašný, vizualizujte si to s nejakým výdatným koláčom. Štedrý, výživný, i keď sa rozpadáva kúsok sem tam, ale zase... Nie, ale akože konkrétne ako ja teraz nebudem riešiť akože každý jeden článok, ale akože v tej Galante to nebolo úplne zazmyslené tak, ako to v tom vyznelo. To je ako, viete. Nie, ale naozaj, ja si myslím, že viete, lebo inak, ja túto otázku dostávam dookola, ale ja už meriam čas na mojich stretnutiach, koľko minút trvá, kým sa na to niekto spýta, väčšinou 10 až 15 od začiatku toho stretnutia, naozaj. Je to v poriadku, že sa to pýtate, je to úplne normálne, len... Takto ja vám poviem, že ak by to bolo tak naozaj, že tá vláda, že hoci kto ide so Smerom, tam ide s tým, že dokáže minimalizovať to zlo, ktoré tam tá strana robí, tak si dokážem predstaviť, že existuje aj etický systém, ktorom si poviem, že to dobré. Že strata zlo minus 100 je horšie ako minus 80, ktoré by spôsobila tá účasť
mňa alebo hocikoho iného v tej vláde. On to vychádza z toho predpokladu, že to človek dokáže aj urobiť. Ja mám s tým problém hlavne ten, že ak to tam ide, tak to reálne, ako, tak si to rozparcelujú ako nie na 100%, ale na 80% a niekto dostane svoj roštek, ale to nie je o tom, o čom... Rozhodne to nie je to, že prečo ja sa idem do toho tam drať, aby som potom tam niekde akože mal svoj kútik, kde mám ticho akože škrapkať nožkami, určite nie. A myslím si, že pre tieto dve veci nakoniec to skončí tých dvoch alternatív, ale myslím si, že to smeruje k tomu, že to bude tá optimistická, hej. Dobre, už... Nie, ja som si to rátal z toho posledného fokusu, čo bolo nejakých 8, alebo tak. Robím s tým, čo viem, no. Ja som tiež rátal fokus, ten nameral 5,5, máme tu aj 6,8 v inom prieskume, ale buďme pri zemi. Ja stále verím tomu, že to bude viac ako 6, tak ako sme deklarovali na programe konferencii, ale toto nechcem považovať za volebné kortešačky, takže nebavme sa možno o tých percentách, ale o tej perspektíve, tá perspektíva je. Ja som o tom presvedčený. A teraz hovorím aj ako politológ, aj ako politik, že tá šanca na zmenu tu je, pretože v 2010 roku, keď som sedel v štúdiu Slovenskej televízie ešte, tak sa nás tiež pýtali presne túto istú otázku. A potom mi to denník N pár týždňov dozadu dal vyžrať, že som teda povedal, že pravdepodobnosť, že vznikne vláda bez Smeru je minimálna. Bum, stalo sa. Iveta Radičová zostavala vládu, takže aj teraz áno. Perspektívnejšie je tu šanca, že zostaví vládu Smer so Slovenskou národnou stranou. Ale napriek tomu si myslím, že slovenský volič práve toho 5. marca prejaví opäť výrazne vyššiu mieru inteligencie, spoločenskej inteligencie, ako od neho možno mnohí očakávajú, ako ukazujú aj prieskumy. A nakoniec sa budeme tešiť, že dostaneme opäť šancu. Takže ja som optimistický a ešte viac sa teším tomu, čo ste hovorili. A teda, že ste tam nespomínali SAS. Myslím, že náš postoj je absolútne jasný od samého začiatku. Myslím, že Olano takisto. Dokonca existuje memorandum, ktoré sme dali našim priateľom zo siete a z mostu podpísať a nepodpísali nám ho. To memorandum hovorilo jasnou rečou, že urobíme všetko preto, aby sme zostavili spoločnú vládu a každý z nás sa vopred zavezuje, že nezostaví vládu s Robertom Ficom. Neobstali sme v tej dobe. Možno dnes už je iná situácia. Možno keby sme ho znovu predložili našim perspektívnym partnerom, tak by to dopadlo lepšie, ale... Po niektorých vyjadreniach aj my sme boli takí trošičku smutní a veríme tomu, že ten Štedrák, ktorý tu bol spomínaný, je perspektívny a o to viac perspektívny, keď tú perspektívu bude cítiť aj volič a keď sa nebudú stávať plesy spíšiakov a galantské mítingy. Toto je to najhoršie, čo ten perspektívny volič pravice môže dnes počuť od svojich perspektívnych lídrov a už slovo perspektívny viac nepoužijem. No, ja mám takú veľkú nádej, že sa to podarí, aj napriek tým animozitám lídrov. K tomu zlepencu, ja by som ešte si pomohla to vládou z roku 2002. A ten zlepenec vôbec mi nepríde zle slovo, lebo ja si myslím, že vláda jednej strany není dobrá, vláda jednej strany tu bola v totalite, bolo to strašné a vláda jednej strany tu bola aj teraz a bola to jedna myšlienkovo vyprázdnená vláda, ktorá neprinášala žiadne vízie. Ona v podstate ten štát len udržiavala, ale nič nové, žiadne... V ničom to Slovensko neposunula dopredu. To je v podstate tak, ako to bolo pred 4 rokmi, ak to není ešte horšie. Takže vôbec ja nemám námietky, že zlepenec, prečo nie? Však to je fantastické, keď kolega zo Sasky bude prinášať nejaké ich myšlienky, ekonomické vízie, most, nejaké ich siedne. Však to je, ak to je konštruktívny dialog, v rešpekte, úcte, je to skvelé. A ešte k tej vláde, vtedy boli myslím, že 4 strany, veľmi odlišné boli, bolo tam aj Ruskovo áno. Ale tá vláda napríklad nás priviedla do EÚ v tom roku 2002, bola to jedna z najreformnejších vlád a znížila nezamestnanosť z 18% na 13%. A bol to zlepenec. Bola to jedna z najreformnejších vlád, ktorá sme mali, ktorá nás vlastne akoby posunula naspäť smerom tam do tých západných oblastí. Oľano, my, že ako budeme hlasovať, hej, tak to závisí od toho, že áno, ja to chápem, že ešte nevieme, kto sa teda prekružkuje z tej našej kružkovacej kandidátky. Pána Kufu tam už nemáme na tej kandidátke. Áno, pani Mezenská sa môže prekružkovať, to je pravda, ale myslím si, že aj tí obyčajní ľudia, že teraz sú už 6 rokov vlastne v politike, odkedy boli na kandidátke Sasky a že už v niečom prešli aj takým svojim vnútorným vývojom. To znamená, že vidia, že tá politika sa... Často nedá robiť tak, že každý si hlasuje, ako chce. Čiže áno, sloboda, napríklad v hodnotových otázkach, ale zodpovednosť vo všetkých ostatných otázkach.
No a aj to bolo v tom, že sme podpisovali vyhlásenie ako kandidáti, že napríklad nepovalíme svoju vlastnú vládu, čiže nejaký záväzok. Ale povedzte. Ja som len ako smeroval viac tomu, či tomu sami veríte reálne. Ten slepenec je super, to viem. Ale či vôbec vy tomu reálne veríte, že ste ho schopní vytvoriť? Ja tomu verím, lebo a teda akože my deklarujeme, že vláda z SNS a zo Smerom, aj z SNS a zo Smerom nikdy nepôjdeme do vlády, že to je tá najhoršia alternatíva. Ja osobne tomu verím a ja teraz, ale však keď si čítame teraz médiá tie posledné dni, mne sa zdá, že sa to začína meniť. No Matovič hovoril vždy jasne, že áno, nemám rád Rada Procházku, ale viem si predstaviť, ak dajú voliči sieti mandát, chcem s ním spolupracovať. To povedal úplne jasne. To isté vyhlásenie bolo smerom k Bugárovi. S Osaskou tam nikdy nebol problém. Čiže napríklad, keď hovorím len za Matoviča. Keď som teraz sledovala posledný rozhovor Procházku, tam sa opýtali na Matoviča, nemám problém spolupracovať. Bugára, to som ten stále ostáva v takej retorike, že z Oľano nikdy a nie a neviem. Ale tam si hovorím, že tam on bude potom musieť riešiť to, že ako tú zodpovednosť voči svojim voličom, že ak ja by som teda tú zodpovednosť nechcela mať, že kvôli osobným animozitám pôjdem radšej so Smerom a nedám šancu tej pravicovej vláde, ako by som mala spolupracovať s Matovičom. Takže to si bude musieť Bugár vyriešiť. Ale zdá sa mi, že aj tá retorika tých lídrov sa začína meniť. A ja som tomu veľmi rada. A na základe tých vyjadrení aj tých lídrov verím, že sa to 5. marca, že budeme strieľať čampus. Neviem, či ho budeme strieľať aj po pol roku, ale tak dúfam, že aspoň toho 6. marca si strelíme. Myslím, že to, čo sa mení, tá retorika, ale vyjadrenie jednotlivých lídrov je preto, lebo sa tá situácia vyvíja a dáva toto korenie tej volebnej kampani. Ja to vnímam akože pozitívne, až na tie možno niektoré extrémne veci, ale sieť bola na dvoch princípoch založená, a nemyslím ako strana, ale ako tá filozofia toho, prečo sme sa aj ja aj ďalší rozhodli, že chceme nejakú zmenu. Takže to, že teraz či s Matovičom, alebo s Osaskou, alebo s niekým, dávam to za dôvod tie otázky skôr preto, lebo je tu ten volebný boj a bojujeme navzájom, čo je smutné, o svojho voliča. Vzájomne, čiže o voliča Olana, Sasky alebo Mostu Hit, takže preto sú možno také tie debaty, že s kým áno, s kým nie a snažíme sa s tým ako niečo získať. A akokoľvek pre nás bolo dôležité zodpovednosť, hmotná zodpovednosť politikov a zákaz schránkových firiem, to je niečo, čo si myslíme, že Smer s tým asi súzvučný nebude. Keby áno, tak bolo by to vynikajúce, už to by bol dosť zázračný posun. V tom prípade sme mohli hypoteticky o niečom uvažovať, ale to, čo si povedala, v tom poslednom vyjadrení, aj v posledných dvoch týždňoch, sieť povedala nie. A čo týka tej spolupráce, nemôžem hovoriť za vedenie, za predsedníctvo, určite nie, ale tak, ako som vnútorne nastavený, ja myslím, že ako sú nastavení väčšina z tých členov a z tých ľudí, ktorí o tom rozhodujú, tak chcú zmenu. Hoci tá slovičko zmena nie je vždy pozitívna, môže byť negatívna, ale tú zmenu k lepšiemu a výmenu toho, čo je teraz. Nedá mi ale poštekliť Martina, lebo začal trošku tak rýpať do tej siete. A budeme si musieť na tú Sasku dávať pozor, lebo tú vládu naposledy povalila ona, takže... To si nemal povedať. No a ešte nemáme tu KDH, ale tak u nich akurát ma tak znepokojilo, že pripustili vládu zo SNS. To ma znepokojilo u KDH-kov. Ja osobne mám pocit, že ten zlepenec začína byť pozitívne, teda reálnejší tým, ako sa tie prieskumy vyvíjajú. Že čím viacej stúpa, tak tým si oni uvedomujú, že aha, že je to alternatíva, je to dosť reálne, takže to sa asi tak navzájom ovplyvňuje. Otázka? Otázka nie, skôr také zhodnotenie situácie. Vy hovoríte, že slepenec je reálny. Podľa mňa vôbec nie je reálny, lebo je tu jedna otázka, ktorá rubere Európu a to je v rámci toho, že máte rozličné, či už Most, alebo aj Saska, a to sú emigranti proste. Jedno hlási Richard Sulík, druhé hlási Most, jeden Bugár volá poďte sem, Richard Sulík, budeme stavať rôzne zóny, hotspoty, tam to všetko preriadíme, tí, čo nemajú doklady, ktoré možno budeme robiť aj pre nich v rámci tej firmy, tak ich jednoducho pošleme naspäť. Možno to aj Kaliňák nejako
doriešil, že príde sem firma, budeme emigrantom robiť im doklady a podobne, bude biznis, zamestnáme ich v tých fabrikách, ktoré nemáme už aj tak. Takže podľa mňa ten zlepenec toto, na tomto stroskota jednoducho. Aj keby ste sa dostali do vlády, tak na tomto stroskotáte. A ovládne aj neviem, aké sú na to názory, tam Dubačová, ktorá tam roznáša minerálky dole pri Maďarsku a podobne. Neviem, ako sú na ostatní lídli na trom. A otázka viac menej však smeruje úplne inde. Či sa nebojí, má vás pán Dubeci, či sa nebojíte, a smerujem aj k tomu pánovi, ktorý sa tu... otázka, že či pôjdete zo Smeru alebo nie, to už určite vy nepôjdete, lebo ja viem, pozerám vaše blogy a čítam, že vy určite nie, ale nebojte sa, že bude buď sieť, možno aj na sieť to je, ale viac menej by som povedal na Most Hit, že Smer si vás volí ako nejakého ekonomického Černého Petra, lebo eurozóna spomaluje, globálna ekonomika spomaluje, prídeme k vážnym problémom, ktoré budú situované s produkciou, prebytkom a podobne. Nebudem to tu ďalej rozvíjať, lebo to je na dlhú debatu. A že či sa nebojíte, že vlastne Smer bude hľadať nejakého partnera, alebo Smer je prakticky banda lajdákov, ktorí nevedia urobiť ani poriadne zákony. Či už, to už vieme sami, že proste vracajú sa zákony, lebo sú tam nejaké nezmysly, alebo proste sa niečo nevšimne, proste zmení sa retorika zákonu, je to úplne na nič. Či sa nebojíte, že strana Most môže byť takýmto Čiernym Petrom v ekonomickej otázke, okay, ktoré bude treba riešiť do budúcnosti? Jasné, ak dovolíte, ja odpoviem aj na tú prvú vec, alebo len sa k nej vyjadrím. 142 či koľko poslancov Národnej rady podporilo vyhlásenie Národnej rady stanovisko k migračnej kríze, ktoré v zásade v tých technických otázkach vyjadruje konsenzus medzi lídrami tých politických strán, a ktorého hlavnou súčasťou je to, že ten permanentný prerozdeľovací mechanizmus nie je politická strana, ktorá príjma. To, že Most má k tomu inú retoriku, a SaS má retoriku, ktorú ja považujem mimochodom na liberálnu stranu za absolútne hanebnú, a ja to považujem za dôležité povedať tu dnes, ale proste tak to je a je to úplne na inom konci. Ale považujem to viac menej za ako keby retorický boj, ktorý tu bol celý vyvolaný ako keby aj Robertom Ficou, aj tou témou a tak ďalej. Na Slovensku migranti neprídu proste, neprídu z rôznych dôvodov, nemusím sa o tomto baviť, ale naozaj ako aj keby v rámci dobrovoľného prerozdeľovania, tak by tu prišlo pár stovák ľudí, naozaj by sme neriešili nič obrie, hej. Tá hra sa vedie na európskej úrovni a tam máme úplne, tam naše, to je úplne iná diskusia. Takže nemyslím si, že toto reálne bude. Lebo nemyslím si, že bude tá vláda riešiť 50 tisíc migrantov. Ale môže Európa niečo povedať, ako vrátko. Ale áno, ale Európa nikdy nepovie, ani sa nepriblíži k tomu, aby nám povedala to Európa, a povie, že zoberte dobrovoľne 2000 ľudí, aby Angela Merkel mala pokoj a aby tá východná Európa aj akože aspoň niečo urobila dobro pre ňu. Hej. To je všetko, o čom sa tu baví. Naozaj, akože neexistuje scenár, kde tu budú 10 tisíc ľudí napriek všetkomu, čo hovorí liberálny predseda strany SaS. Dobre, to som si povedal. A teraz k tomu Čiernemu Petru. Áno, ja si myslím, že niečo máte pravdu v tom, že Smer si nechce byť sám vo vláde, lebo je to blbé pre nich, lebo už aj teraz vidia, že ako veľmi nesú zodpovednosť za to, že zdravotníctvo v školstve je komplet na nich. A teraz Draxler uteká po ministerstve, si ťapká, hej, lebo proste je to na nich. Ale práve preto ja si myslím, že to sa vracím k tej svojej odpovede predtým, že každý ten racionálny, ja verím, že títo starí matadori, ktorí tu už sú predsedovia týchto strán, si toto zrátajú, mne sa to zdá ako veľmi zlý deal ísť ako keby do takejto partie, lebo jediné, čo z toho naozaj končí, je to, že čože, ešte dajú zdravotníctvo, školstvo tomu menšiemu koaličnému partnerovi, potom ho to nechajú si vyžrať, potom ho tam vyhodia a zoberú SNS-ku. Akože ja neviem, na to nemusí byť človek akože stratek sveta, aby vedel, že toto nie je úplne akože cesta, ktorou sa vybrať. Case in point, ako pán Polák si to akože celkom nešťastne akože užil, ako nebola to úplne ružová jazda, hej. A bol to pokus a ja rozumiem úplne tej motivácii a všetkomu je to akože, však ja ho poznám, ja viem, že to myslel dobre a tak ďalej, ale ukazovalo toto ako keby, že tá kohabitácia s tým veľkým partnerom nie je úplne jednoduchá. Tak ja verím tomu, že toto títo naši matadori pochopia a nepustíme sa nejakou divočinou. Ale ja vravím, a posledná vec prosím, že všetci vedia, ako to bude, ale ja vám vravím, že ani chlapci, čo majú kľúče od miešačky, nevedia, ako to bude. Naozaj, že to je, podľa mňa nikto netuší, ako tie voľby dopadnú. Tam toľko premenných momentálne o tom, že ktoré strany sa dostanú, ktoré sa nedostanú a tak ďalej, že to bude strašne zaujímavé, ale robiť že predpovede o tom, že čo nastane, môžeme byť veľmi prekvapení, ako
Ja sa bojím aj bojím, no proste bojím, áno, Boris Kollár podľa mňa môže vyskočiť mimoriadne, aj Kotleba môže vyskočiť, možno viac než si predstavujeme a tak ďalej. To sú veci, ktoré máme mimo radar, a takže namiesto už akože počkajme ešte do 6. marca a potom môžeme mať znova túto diskusiu. Čo sa týka migrantov, ja týchto ľudí nenazývam utečenci a viem, prečo to hovorím. Pozývam vás na Fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov 10.45 v stredu, kedy s Martinom budeme diskutovať na túto tému. Nechcel som to sem ťahať, ale predsa len nedá mi nepovedať aspoň to, že ja za hanebné považujem to, že sa táto téma podceňuje zo strany Mostu HIT. A budem rád, keď si to rozdiskutujeme pri všetkej absolútnej korektnosti a argumentačnej báze, ktorú máme k dispozícii. No a aj s tým povolením vlády je to trošku komplikovanejšie, ja takisto to nechcem teraz tu rozoberať. Každopádne verím tomu, že táto situácia, rovnako ako v prípade migrantov, ako aj v prípade perspektívneho pádu vlády, sa nebude opakovať, pokiaľ sa budú dodržiavať pravidlá, ktoré sa dohodnú na začiatku. A tie sa v roku 2011 nedodržali. Čiže za nás, ak budem vládnym poslancom, alebo možno niekým v exekutíve, budeme trvať na tom, že dodržiavať programové vyhlásenie vlády od prvého slova po poslednú bodku, a všetko to ostatné už je len na tom, aby sme ukázali ľuďom, že vieme vládnuť spoločne. Pretože iná alternatíva je zase len alternatíva jednofarebnej vlády, ktorú sme tu mali posledné 4 roky. Ja sa úplne zhodujem s tým, čo podala Veronika. Premárnená šanca, 4 roky, ktoré túto republiku absolútne nikam neposunuli. V kontexte Slovenska si nemyslím, že tí migranti, tak povedal Martin, že oni budú niekedy nejaký problém, však že 15 azylantov za jeden rok, však to je smiešné, veď tu ani nikto ani nechce ostať. Takže za slovenskom kontexte migrantov za problém nepovažujem. Ale teraz áno, v európskom kontexte áno, bude to problém a mali by sme sa nad tým začať zamysleť, lebo za koľko? Máme marec, apríl, maj, jún, za 4 mesiace budeme predsedajúcou krajinou. Slovensko bude lídrom, ktoré bude určovať 28 krajinám, čo majú robiť. Ako majú vyriešiť migrantskú krízu. A budeme to robiť v období, kedy tá migrantská kríza bude znovu kulminovať v Európe. Teraz, lebo je teplo, presne tak ako minulý rok, veľmi dobre to nahralo pánu Ficovi, budeme to robiť v období, ktoré bude najťažšie. A my, čo máme tu na Slovensku, my vedieme na Slovensku tú debatu, že či kvóty alebo nie. Ale však kvóty to ani Európska komisia už nechce. Oni tak pomaly už vlastne takto to tak utlmili, lebo vidia, že to je blbosť a nikdy to nebude fungovať. Takže kvóty už ani nie sú na stole ani zo strany Európskej komisie. A teraz ale, kde sú tie riešenia? Že áno, bude to musieť vzniknúť diskusia a tí, ktorí budú v tej vláde, si budú musieť rozmyslieť, že za akými riešeniami oni prídu na stôl pre tých európskych partnerov. Lebo už teraz sme súčasťou trojky a tí európski partneri budú od nás očakávať, že v júli my im povieme, že a čo ďalej, že čo teraz máme robiť. Takže no. Tam nielen otázka Európy, ale otázka aj Schengenu, ako sa zachovajú ostatné štáty, či už je to hlavne Maďarsko. Lebo vieme, do Maďarsku vládne a podobne, aké má tendencie, čo chce robiť, zatvoriť hranice jednoducho. A myslím, že to nebude len na európskej pôde hodnotené, bude to hodnotené v rámci Schengenu. No však akože širšie v rámci Európskej únie a užšie v rámci Schengenu, čo si myslím, že aj zatvorenie šengenských hraníc by bola dlhodobé uzatvorenie šengenských hraníc je na škodu a môže podľa môjho názoru priniesť mnohé ekonomické, ako chcem povedať, že také katastrofie. Ale tu len k tým migrantom, keď už sa o nich bavíme, hej, že napríklad stagnáciu, presne tak, že napríklad dohoda s Tureckom, alebo že aké riešenie prinaša teraz Fico, že Fico hovorí, že my musíme oplotiť Grécko, že oplotíme Grécko a všetko sa vyrieši, to bude super. A teraz ale on si, že oplotiť Grécko znamená spraviť z neho jeden veľký azylový tábor. To Grécko okamžite skrachuje, v ňom je 200 miliard eur, z toho 1 miliarda je naša. Za tých 200 miliard eur by kľudne, pohodlne sme mohli povystavovať v Libanone obrovské vily tým migrantom a tam oni by mohli žiť 10 rokov. Dohoda s Tureckom je v podstate, sa rúca na tých členských štátoch, hej, že na tej vôli členských štátov zaplatiť tomu Turecku. Lebo však ktorá krajina dobrovoľne povie, oni tam majú už 5 miliónov migrantov, a ktorá krajina teraz dobrovoľne povie, že jasné, však vracajte k nám tých migrantov, my ich príjmeme a my ich budeme u seba držať. No žiadna, však ani Slovensko. Takže
tomu Turecku naozaj za to, že napríklad urýchli, my máme s nimi readmisnú dohodu, že utečenci z tretich krajín, k ním môžeme ich vrácať až v roku 2017 alebo 2018 a ak to chceme začať aplikovať hneď, tak nejaké, ja neviem, možno finančné incentívy by sme mali tomu Turecku dať. Hej. Ďalšie, že readmisné dohody s krajinami, kde sú ekonomickí migranti, tých je 60%, hej, že Alžírsko, Maroko, Tunisko, tie v podstate z Afrikou Severnou, my ich nemáme. Európska únia nemá readmisné dohody. Nemáme ich kde vrácať. My ich chytíme, ale toho ekonomického migranta my nemáme kde vrátiť. Podpora utečeneckých táborov, alebo vybudovanie alebo akých takých podmienok tých humanitárnych táborov, že v Libanone a v Turecku, tie ľudia sú tam natlačení ako sardinky, oni tam nemajú čo jesť, plánuje tam, čak to sú strašne neľudské podmienky. A spraviť tie podmienky trochu ľudskejšie by stalo tú Európsku úniu no minimálne prostriedky. V porovnaní s tým, keď bude musieť sanovať tie problémy na našom území. No tak to som sa trochu rozrečnila, ale len som chcela povedať, že áno, že na európskej úrovni za 4 mesiace budeme musieť prísť s nejakými riešeniami, ako riešiť migrantskú krízu. To je pravda. A mali by sme nad tým začať rozmýšľať. Trošku na minútku odbočím. Ospravedlňujem sa Martinovi, že som zarýpal, lebo sedma v základnom princípe, že do tých našich zlepencových kamarátov nechceme ani nebudeme. Iba do toho jedného, ktorého nemáme všetci radi. Ale poďme naspäť k tomu, takže prepáč. A poďme naspäť k tomu, tej téme. Možno zasa vrátim na úplne na začiatok, že tá Európa je založená na nejakom kresťanskom princípe. A ak si dobre pamätám, neviem, či Angela Merkel je dcéra evanjelického farára. Takže tým pádom možno skôr pochopíme to myslenie, ktoré je, aj keď to nemusí byť takáto nejaká logika. Ale stále riešime ten dôsledok. Čo s tými, ktorí sem prídu, ako to môžu zabrániť. Ja mám otázku, ako riešiť tú príčinu, prečo tí ľudia sem prišli, akého popudu. Hej, či sú naozaj sem nejakým spôsobom posúvaní, hej, či je to organizovaná nejaká skupina, alebo či je naozaj ten problém tam taký, že to sú utečenci, ktorí naozaj nemajú kde existovať. Takže za mňa osobne, za nás tá príčina, hej, a potom spoločné riešenie toho problému. Pretože tu nie sme sami, nie je tu sami ani Slovensko a to, čo terajšia vláda možno komunikuje, neznamená, že takisto komunikuje aj v rámci Európskej únie. Čas nám už dosť prudko pokročil, takže ak nie sú žiadne iné otázky, tak ja mám jednu úplne poslednú. Myslím, že na odpovedi na tú otázku pôvodnú úplne, že čo môžeme pre Slovensko urobiť, sa vieme tu všetci zhodnúť, teda konkrétne na tom, čo môžeme pre Slovensko urobiť 5. marca, hej? Ísť voliť všetci, hej? Dobre, a máte poslednú šancu povedať niečo stručné, motivačné, aby proste všetci tu, čo sú, aby sme išli voliť. Je to v našich rukách. Ja, tak ako Martin, zdieľam názor, že dnes nikto nedokáže odhadnúť, ako to celé dopadne. A dopadne to presne tak, ako si budú občania prijať. Čiže to najhoršie, čo môžeme spraviť, je zostať sedieť doma. A ak sme si už vybrali, tak len prejavme svoj názor a nehambíme sa zaň, pretože ja sa nikdy nesotožním s tým, že politika je pánske uncúctvo, politika sme my. A keďže sme nútení platiť dane, nemalo by nám byť jedno, za aké okolnosti a komu ich platíme. Ja si myslím, že mať možnosť voliť slobodne bez toho, aby niekto nútil človeka pod nejakou hlavňou pušky alebo hocičo podobné je privilegium, ktoré nemajú všetci ľudia na svete, malo by sme si ho vážiť. A de to podľa mňa posledných pár mesiacov ukazuje, že to smeruje k šanci na zmenu a je to len na nás, či ju proste realizujeme. A ja proste bez ohľadu na to, že či vám sa páči oranžová, červená, zelená, fialová, modrá, myslím si, že si človek vie naozaj vybrať, tak si vyberte, zoberte kamarátov, porozprávajte sa o tom doma a choďte voliť. Ja
Ja tiež som chcela povedať, že tá voľba, že možnosť voľby, že to je úžasné privilegium, že len pred niekoľkými, že desiatkami rokov, tak raz, dva, tri, štyri, päť ľudí v tejto miestnosti, šesť by nemohlo ísť voliť, že ženy nemali volebné právo. Hej, že nemohli voliť. To bolo hrozné, že ženy nemohli voliť. Teraz môžeme ísť voliť všetci v niektorých krajinách, alebo v USA, že černosi nemohli ísť voliť, alebo v niektorých krajinách sa volí úplne formálne za totality. Naši rodičia chodili voliť a museli tam hádzať stále ten jeden istý lístok s tou komunistickou stranou. Jediné, čo mohli, tam mohli napísať nejaké škaredé slovo alebo nejaký odkaz. Takže že je to úžasné, že môžeme voliť. A chcela som vás pozbudiť tomu, teda, aby ste to využili. Je to raz za 4 roky. A len raz za 4 roky človek môže poslať niekoho preč, toho, koho nechce. A ja neviem, môže tam poslať niekoho, koho chce. Tak to som vás chcela pozbudiť. Ďakujem. A ďakujem ešte s organizátorom, že vôbec robia takéto diskusie, že si dajú tú námahu vám, že ste to vydržali. Politické diskusie, kde už dnes na ne chodí. Ale že ste to vydržali, že ste prišli. Hej, okrem politikov, hej. A že teda som vám za to veľmi vďačná. Ďakujem. Ja by som rád pozbudil tú mladú generáciu, ktorá tu napravo odo mňa je, aby vo svojich tých štvoročných pravidlách stále fungovať na tých, alebo ich zvoliť držala a pozbudiť aj tých mladých, lebo ak chcú niečo zmeniť a naozaj tým spôsobom, že odídu preč, asi veľa nezmenia, ale tým, že tu ostanú a budú nejakým spôsobom využívať to svoje jedinečné právo, tak tým pádom zmena môže prísť a ak dovolíte veľmi marketingovo, že 29. február je raz za 4 roky, aj vaše právo ísť voliť je raz za 4 roky, aj 29. Laca Lukáš.